podvečer. Hlásím sa vám z Bratislavského štúdia Slobodného vysielača a teším sa, že sa práve začala relácia Hovorí bez strachu. Myslím si, že treba mať čoraz viac odvahy na to, aby človek mohol šíriť pravdu alebo aby nepodliehal informáciám z mainstreamu. Ja si myslím, že naši posluchači sú odvážni a my sa budeme snažiť tiež. Zatiaľ je to celkom fajn. Horšie je, keby sa zmenila vláda. Asi by sme si veľa spolu nepovedali. Ja dúfam, že ste mali pekný týždeň v osobnom živote, vo vzťahoch, lebo to je jediné, čo vás ešte môže udržať nad vodou, pretože zdá sa mi, že nad nami bomba krúži, pod bombou svet. To boli slova básnika a vlastne naplňali situáciu, keď bola studená vojna. Momentálne to nie je také studené, momentálne je to už horúce. Samozrejme, že keď začínam takto vážne o bombách, tak prvým hosťom dnešnej relácie je Peter Sabela. Vítam ťa. Dobrý večer. A samozrejme, keď je tu Peter, tak budeme hovoriť o Ukrajine, o vojne, aj o teda ďalších zdrojoch napätia a vojny. V druhej časti relácie to bude Jan Baránek s rovnako aktuálnymi témami a názormi na tieto veci. Takže budete si môcť užiť, dúfam, že aj nejakého optimizmu, lebo niektorí hovoria, že už nám týkajú posledné minuty a iní vravia, že už je 5 minút po 12. Tak buďme troška optimistickí a tešme sa na to, že žijeme a že si môžeme zatiaľ ešte riadiť svoje osudy. Aspoň vo vzťahu, aspoň v radosti z toho, čo by sme chceli robiť, alebo ako by sme chceli žiť. Peter, je to vážne. Ja vždy, keď začneme túto tému Ukrajina, tak som z toho úplne hotová a momentálne sa to odohráva už naozaj na tej najvyššej politickej scéne, veď takto chodí Zelenský a Dranka už celé roky, odkedy je vojna. Momentálne sa stretol s Bidenom v Európskej únii, oznámil svoj mierový plán, no mne z neho teda nič mierové nevychádza. Skôr rinčanie zbraní a ťahanie peňazí. No a dnes vraj sa stretol aj s našim premiérom Ficom, tak keby si začal týmto. Tak ja by som na úvod k tej retorike Ukrajiny povedal, že súčasná aj minulá tá propaganda Ukrajiny označuje vojnu za víťaznú, čiže aj tento jeho plán označili za plán víťazstva. Avšak ich ekonomovia hovoria niečo iné. Vyčíslili, že majú stratu 1160 miliard, čiže 1,16 bilióna dolárov vojnových strát zatiaľ majú. A strata obyvateľstva je zhruba polovica, 2 milióny mrzákov, 1 milión mŕtvych. Zahraničné zdroje západné tento týždeň uverejnili čísla, že Ukrajina má pravdepodobne 800 tisíc mŕtvych. Čiže niektoré zdroje už hovoria o milióne. Každý mesiac vidíme, že ak denne sú tabulky presné, kde sa to spočítava, okolo 2000 mŕtvych, keď majú straty a mrzákov Ukrajina, tak mesačne to vychádza 40, 50, 60 tisíc mŕtvych. To žiadna armáda na svete nemôže zvládnuť. Aj keby len polovica bola pravda, aj tak je to strašné. No, čo sa týka toho úbytku obyvateľstva, je zhruba polovičné. Ukrajinci predpokladajú, že sa im podarí zmobilizovať ďalších 200 tisíc ľudí do konca roka. Američania, Bidenová administratíva im dala podmienku, že musia zmobilizovať už od 18 rokov, alebo doteraz mobilizovali od 25. A je pravda, že ich aj na silu tam zvyknú odviesť? No, väčšinou je to na silu a vidíme kopu videí, ako ich naháňajú, chytajú a mlátia. Dokonca aj takých, ktorých by nemali, ktorí nepodliehajú mobilizácii. Je to už aj v armáde vidno, že je tam veľa dôchodcov. Ukrajinci tlačia na to, že musia aj dôchodcovia
prísť dokonca aj na to, že ženy. No a tí 18... Myslíš si, že naozaj hrozí, že ženy budú brať do armády? No aj doteraz brali povinne zdravotníčky, čiže treba sa aj zubárky a podobne, lebo majú určité zdravotnícke vzdelanie na ošetrovanie tých ranených a sú tam aj dobrovoľníčky, sú videá, ako pochodujú tie ukrajinské dobrovoľníčky, sú sťažnosti tých ukrajinských dobrovoľníčiek, hlavne čo sú také krajšie, mladšie, že ich tam tí ukrajinskí vojaci znásilňujú a niektoré tam išli práve preto, lebo sa nemohli teda dočkať tých ženichov mimo frontu, keďže všetci sú na fronte. A čo sa týka tých 18 až 25 ročných, tak Američania im hovoria, veď to nebude pre vás ekonomická strata, tí v tom veku ešte nie sú taký prínos, nie sú to odborníci, ešte chodia do školy a nemajú ešte tie pracovné skúsenosti, pretože určité množstvo ľudí musia nechať a nemôžu ich zmobilizovať napríklad tých, čo opravujú zbrane v tých opraveranských závodoch alebo čo ťažia potrebné suroviny a kovy alebo zabezpečujú obrábanie polí, pretože tam významnú časť toho priemyslu a tých ťažobných spoločností vlastnia zahraničné spoločnosti, aj čínske, a preto napríklad Rusi si nedovolia bombardovať určitú infraštruktúru, ktorou si Čína odváža treba zásoby obilia pre svoje obyvateľstvo, čiže lode, vlaky a poľnohospodárske podniky. Pretože Čína je spojenec, takisto ako spojenec sú ďalšie krajiny, napríklad India, ktoré tam tiež majú určité vlastnícke vzťahy a samozrejme Západ, ktorý tam naplno ťaží, ktorý vyčísil hodnotu Ukrajiny v tých nerastoch, ktoré sa tam nachádzajú a pekne to povedali aj americkí politici, že kvôli tomu sa vedie vojna. A tým argumentuje teraz aj Zelenský, ukazuje mapu, čo kde na Ukrajine je, aké zásoby titánu a uhlia a kovov a uránu, a že preto by mali práve dodávať spojenci všetko, lebo oni to všetko dá, len nech dávajú zbrane a už najnovšie pýta samozrejme aj ľudí, lebo ako sa teraz vyjadril na samite Európskej únie, ukrajinskí vojaci sú už unavení a každá krajina by tam mala poslať nejaké brigády. Bola určitý pokus, boli pokusy dobrovoľníkov napríklad v Poľsku ukrajinských naverbovať, že urobia brigádu Ukrajincov v Poľsku, ale nevyšlo to. Za možno rok sa prihlásilo 50 ľudí, to je veľmi málo. Očakávali, že ich bude tisíce. Takže tí Ukrajinci v zahraničí, napriek tomu, že mnohí teda mávajú tými ukrajinskými vlajkami a sú potetovaní tými banderovskými symbolmi, tak nie sú ochotní ísť bojovať. Čo sa im ani nedivím, pretože vlastne tým Ukrajincom už na Ukrajine nič neprináleží a nič tam vlastne nemajú. A tí, čo emigrovali, sú šťastní, že emigrovali, a teraz zrejme, keď znížia tú odvodovú povinnosť na 18 rokov, tak môžeme čakať ďalšiu vlnu emigrantov a ďalších ľudí zastrelených na hraniciach a utopených v tej pohraničnej rieke Tisa s Rumunskom. To je veľmi smutné. No dobre, táto vojna je dôkazom toho, že vlastne hodnoty vo svete padajú, že proste je to zníženie morálky, nemáme už úctu k životu, všetko sa dá takto vyrátať, ako hovoríš, hodnota človeka. Je to šialené, ale ono vraj to ide až do takých absurdností, že za zastreleného vojaka dostávajú peniaze od armády. Prosím ťa, vysvetli to, lebo mne sa to zdá tak morbidné. Nie len za vojaka, ale aj... Že sa mi to zdá, že je to len konšpirácia. Za techniku zahraničnú sú najväčšie odmeny. Samozrejme aj v ruskej armáde musí byť poriadok, preto je tam cenník. Najviac sú hodnotení, keď si spomenula tých vojakov, keď ruský vojak zabije amerického žoldniera, tak dostane $5,000.
Najmenej potom v cenníku sú cenení Nemci za $3,500. Takže ich tam málo, hej? Týchto zahraničných je málo, ktorí majú najvyššie ceny. Takých Kolumbícov je tam veľa, tak Kolumbíci sú iba po $1,000. Kolumbijskí ľudia bojujú... Áno, strašne veľa Kolumbícov. Aj sme už o tom viackrát hovorili v rôznych reláciách. Kolumbíci sú veľmi, dá sa povedať, chudobná krajina, je to pre nich možnosť zárobku a teraz niektorí, ako sa vracali domov, teda si niečo zarobili na Ukrajine ako žoldnieri, tak išli cez Venezuelu, ktorá je priateľská k Rusku a tam už sme ich videli na videách s vykrútenými rukami a viedli ich a pošlu ich do Ruska ako vojnových zločincov, takže cez Venezuelu by sa vracať domov nemali. Samozrejme bojuje tam aj kopu žoldnierov z tých krajín bývalého Sovietskeho zväzu, ktorí si takto chcú zarobiť, napríklad aj tí, čo robili teroristický útok v Moskve, Krokus City Hall, boli takto naverbovaní priamo v ich krajine. Bolo to mobilizačné centrum pre ukrajinskú armádu, kde im vlastne vyplácali hneď nejaké peniaze za to, že podpísali kontrakt. No dobre, ty rozumieš mužskému svetu lepšie ako ja, samozrejme, tým, že si robil v tom mužskom prostredí trojpísmenkových. Aká môže byť motivácia? Skutočne peniaze majú takú hodnotu, že ty ideš riskovať života za to, aby si si zarobil nejaké peniaze? No, nie sú to ani peniaze, ale tá nemožnosť zarobiť si vo svojej krajine nejako, že v tej krajine je nezamestnaný, alebo má už tú vojenskú minulosť a veľmi ťažko sa mu zamestnáva tak, aby ho niekto šikanoval a ponižoval. Takže ideš buď alebo. No, tak, buď zomrieš alebo. Hej, takže tých žoldnierov je po svete dosť, je množstvo vojen na svete, tak vlastne rozhodnú sa pre takýto spôsob zárobku. Aj chcú opustiť niektorí to prostredie, trebárs, že majú za sebou nejakú kriminálnu minulosť a hrozí im väzenie a podobne, tak sa vlastne takto dajú naverbovať do tých rôznych legií zahraničných. Alebo napríklad tiež na ukrajinskej strane bojovalo veľa týchto džihadistov, ktorí utekali z Iraku alebo zo Sýrie a USA ich tam na lietadlách vozili, pretože tam by ich čakal trest smrti za to, čo tam vlastne robili počas tej vojny, že patrili k Islamskému štátu alebo k rôznym tým islamským skupinám, takže to sa všetko vozilo už od roku 2014 na územie Ukrajiny, kde bojovali za Ukrajinu. Títo a žoldnieri... myslíš, že sú tam aj teda z ruskej strany Korejci? No samozrejme, ruská armáda najíma žoldnierov. Teraz som videl Černochov, sa veľa z Afriky hlásilo do ruskej armády ako žoldnierov. Rusi majú peniaze, je to mocná ekonómia. Teraz vlastne skončili v parite kupnej sily ako štvrtý na svete, predbehli Japonsko. Takže tie zárobky sú tam dosť vysoké na to, aby si mohli kúpiť ako štvrtý na svete, samozrejme Američania sú pred nimi, aby si mohli kúpiť najviac veci za svoj zárobok, takže sú stále lákadlom aj pre žoldnierov, ktorých si Rusi najímajú aj hlavne z krajín bývalého Sovietskeho zväzu, pretože majú potom po odslúžení určitého množstva rokov alebo po nejakých zásluhách automaticky ruské občianstvo a môžu si tam doviezť rodiny. Mnohí si už vlastne to občanstvo získali a ako sa hovorí napríklad na tých dobitých ukrajinských územia alebo získaných, oslobodených, ktorú si tomu hovoria v Mariupole, a tak je strašne veľa cudzincov, pretože už tí, čo bojujú v špeciálnej vojenskej operácii, si tam doviedli svoje rodiny a keďže tam bolo množstvo opustených bytov, nehnuteľností a všetko sa to tam opravuje, tak sa tam nasťahovali a Rusi samotní sa sťažujú, že je tam strašne veľa cudzincov a to sú práve rodiny, veľké rodiny tých, ktorí bojujú vlastne v tejto špeciálnej vojenskej operácii, pretože ide o zlúčenie rodín a za odmenu, za boj za Ruskú federáciu dostanú ruské občianstvo. To platí aj napríklad pre európskych občanov a sú výzvy na strane ministerstva obrany, že sa môžu prihlásiť do špeciálnej vojenskej operácie a sú tam podmienky,
tí kontraktníky tomu hovoria, že sa uzatvorí kontrakt a dostane ruské občianstvo a dostáva samozrejme plat. Tomu cenníku nebola uvedená slovenská národnosť, takže ani maďarská. Zaradil by som to asi medzi tých v cenníku ministerstva obrany za zabitých žoldnierov. Asi by som to zaradil medzi tých, že ostatní. Posledná, takže to je za 500 dolárov. Neboli tam ani Maďari možno, aj kvôli tomu, že je to iný vzťah k tomu Rusku, ako napríklad tí Nemci, kde je tá kolónka 3500 dolárov, a Češi, kde je kolónka 1500 dolárov. Takže Češi tam boli, ale Slováci tam neboli. Tak oni mali dovolené, my sme, myslím, nemali dovolené. Mali sme tiež na výnimku prezidentky, zo pár ľudí aj išlo a zo pár ľudí išlo aj na čierno. Boli s nimi aj rozhovory v slnečkárskych médiách, že išli bojovať za Ukrajinu. Tak zo pár ľudí... Za nás všetkých, samozrejme. Zo pár ľudí išlo aj bojovať aj za Rusko, s ktorými tiež boli rozhovory v médiách, ktorých zase slnečkárske médiá odsudzovali, že bojovali za Donbass vlastne. Preto som sa ťa pýtala, že ten mužský svet je celkom iný a je to dosť nepochopiteľné. No, ja som tiež dostal ponuku ešte v roku 2014, myslím 2015, keď som bol už na dôchodku, tak mi... Na vysluhovom, aby to nevyzeralo, že máš môj vek. Volali a dávali ponuku mi, že a hovorili o takých vysokých sumách, čo som videl, že to lákajú, ale bolo to zjavne podľa mňa nemožné, hoci vtedy ešte Ukrajina bola na tom ekonomicky lepšie, mi ponúkali 1000 dolárov na deň. A keď som sa spýtal, a že za ktorú stranu, tak mi povedali, že ako profesionálovi vám to môže byť jedno, za ktorú stranu. Čo je pravda, že profesionálovi to je jedno, keď mu platia, tak sa nepýta, na ktorej strane bojuje. Samozrejme, to som odmetol, že to mi za to nestojí. A ty tu sedíš v štúdiu, asi mohol mať. Ja mám svoj dôchodoček a to z toho vyžijem a to mi stačí. Ale veľa takých nie je, ako ty, zrejme sú to lákavé peniaze. Im teraz chýbajú hlavne dôstojníci, lebo za tých dostávajú tí ruskí vojaci väčšie odmeny. Samozrejme aj za tú techniku zničenú zahraničnú sú veľké odmeny, preto na ňu veľmi polujú, na tie tanky Leopard nemecké alebo na tie americké tanky Abrams alebo na zahraničné obrnené vozidla. A najväčšia... keď si Ukrajinci odstrelili to svoje lietadlo? Aj to sa im Rusi posmievali v médiách, že komu majú poslať tú odmenu tých 50 000 dolárov za zostrelenie. Fúha, to je až 50 000 dolárov. Takže... Iné peniaze tam idú počas tejto vojny. No vojna je samé o peniaze. Niektorí schudobnejú úplne a iní zbohatnú, takže si to neviem predstaviť. No ja sa vrátim k tomu mierovému plánu, lebo ako je to šialené, aby prvý bod mierového plánu bolo, že Zelenský vyhlásil, že teda musí ísť do NATO. No, on má takú podmienku na západ, to síce sa v tom mierovom pláne priamo nenachádza, v tom mierovom pláne väčšinou žobranie peňazí a žobranie zbraní a žobranie žoldnierov, s tým, že Rusko prinútia k mierovým rokovaniam jedine silou, čo je nezmysel, lebo sa ukázalo už historicky, že Rusko sa silou nedá k ničomu prinútiť. Tá ruská mentalita je iná, vlastne dá sa skôr takým rozumným a prístupom dohodol. K ním dohodnúť niečo za niečo. Tak ďalšia podmienka Zelenského, ktorou ohúruje Západ, je, že buď nám dajte jadrové zbrane, alebo nás vezmite do NATO. Počkaj, ale ono to je zaujímavé, ale niekde som sa dočítala, že oni vraj už chcú vyrobiť Ukrajinci nejakú atomovú zbraň. Teraz bolo pár týždňov dozadu, bolo, že ukrajinský odborník pretlač západnú vyhlásil, že sme už len pár týždňov od výroby atomovej zbrane. Neviem, či to je špinavá bomba, pretože majú ešte funkčné 3 atomové elektrárne a ten jadrový odpad z nich sa dá použiť aj na výrobu zbrane. Hlavne to nejakej taktickej, to plutónium. Alebo špinavá bomba, jednoducho, že to určitá to radioaktívny materiál sa rozstrelí klasickou trhavinou, vybušninou, treba z umiestnenou hlavici rakety a tým spôsobí zamorenie
Tak uvidíme, či to je takáto, alebo tá špinavá bomba, či je to klasická. Ale, no, ale pri povahe Zelenského to môže byť obrovské nebezpečenstvo. Ale tiež sa hovorilo už na začiatku špeciálnej vojenskej operácie, že Ukrajina chystala spolu s Britmi takúto špinavú bombu a že ju mali v Charkove a preto Rusi vtedy napadli ten Charkov a že zničili im vlastne tie laboratória, kde to pripravovali. No a teraz... Počkaj, povedal si slovo laboratória. Nevieš náhodou, prečo to úplne zmlklo a zaniklo, že vlastne kedy si na začiatku vojny, aha, máme telefonát, hej? Áno. Tak sa potom opýtam. Dobrý večer. Myslím, že nám zase dobili kredit, ako sme žiadali. Takže... Aha, dobre, takže nemáme. No, zabudli sme povedať, že relácia je kontaktná a v prvej časti sa môžete dovolať do štúdia alebo napísať nejaký takže e-mail. Ja by som podal ten mail studio@slobodnyvysielac.sk alebo telefón 0951 485 385. K tomu úbytku obyvateľov som chcel povedať na Ukrajine, že veľa ľudí odišlo z Ukrajiny ešte od roku 2014, keď tam začala tá ATO, čiže antiteroristická operácia proti Donbasu. Už vtedy tam mala ukrajinská armáda dosť veľké straty a ukrajinskí odborníci hovorili, že to je poškodenie genofondu alebo ohrozenie genofondu Ukrajiny, hoci tedy tam boli iba možno 50 tisíc mŕtvych ukrajinských vojakov, ale teraz, keď sú ich tam už k miliónu a kopu zmrzačených, tak to je ešte väčšie ohrozenie. A odišli teraz ženy s deťmi, ale keď sa skončí vojna, tak tí muži určite pôjdu za nimi a nezostanú na Ukrajine, pretože sú to ľudia šikovní, čo sa uchytili v Európskej únii a Európska únia tvrdí, že si ich nepustí, pretože sú pre ňu ekonomický prínos. Takže myslím si, že ešte aj po vojne ten úbytok obyvateľstva na Ukrajine bude veľký a Európska únia tam plánuje presídlovať migrantov, čo je dosť zlé, pretože Ukrajinci sú dosť veľkí nacionalisti a migrantov neznášajú. No dobre, ale zase ten genofond zachovajú tým, že sa ich 20 miliónov dostalo najmenej preč do sveta, tak z toho polovica určite budú aj muži, takže asi sa zachová ten ukrajinský genofond na svete. No len nie na území Ukrajiny. No ale územie Ukrajiny, ako sme si povedali, im v podstate už nepatrí. Takže ja neviem, za čo bojujú, ale asi teda len za tie peniaze. No, je tam dosť veľká tá propaganda, mnohí ešte tej myšlenke veria, mnohí veria, že víťazia. A že to je vlasti, že bojujú za vlasti. Hej, že keď sa tie cintoríny v každom meste strašne rozširujú, sú tam tisíce a tisíce nových hrobov, tak ešte stále si neuvedomujú, že nemajú šancu, pretože aj keď Rusi by mali také straty, ako tvrdia Ukrajinci, prosú o svojej propagande, tak stačí si pozrieť na počet obyvateľov Ruska, ktorý je možno 156 miliónov a počet obyvateľov Ukrajiny, ktorý v súčasnosti je asi 20 miliónov alebo možno aj menej. Čiže tie Rusi si môžu dovoliť oveľa väčšie straty, ale Rusi predsa len postupujú veľmi pomaly, aby tie straty mali minimálne, pretože je tam dôležité, aby tá verejná mienka bola na strane súčasného ruského vedenia, toho Putina, ako Západ hovorí, aj keď Putin je tiež iba určitá predstaviteľ alebo figurka, že dôležití si tí ľudia v pozadí, o ktorých ani my nevieme. No dobre, náš premiér sa stretol dnes alebo včera s pánom Zelenským, teda ťažké mi povedať pán, no a vlastne Zelenský dal nejaké vyhlásenie k tomu, že teda varoval Fica pred tým, že čo tí Rusi dokážu. Hej, Zelenský vlastne mal súkromný rozhovor, ale potom priamo aj pred médiami hovoril, že čo povedal Ficovi, povedal mu, že podporujte Kyjev, lebo Putin sa na Ukrajine nezastaví, čo je dosť veľký nezmysel. Propaganda slniečkárov, samozrejme. Som rád, že naše vlády majú kontakty, rozprávali sme sa, ale bolo to medzi nami, povedal Zelenský. Povedal som mu veľa vecí, bola to moja prvá konverzácia s Ficom, povedal to priamo na tlačovej konferencii s generálnym tajomníkom NATO Markom Rutem. A tiež Rutte tvrdil, že
Ukrajina, že vyhrá Ukrajina. Určite vstupí do NATO, nepovedal kedy. Áno, ale že vyhrá vojnu, musí vyhrať Ukrajina, lebo nemôžu vôbec dovoliť Rusku, aby takúto vojnu vyhralo. Takže ona to naozaj vyzerá na tú tretiu svetovú. Mnohí hovoria, že už to je tretia svetová. No, ale vrátim sa k tomu, že premiér Fico čestne povedal, že nepodporíme vstup, pretože by to bola tretia svetová vojna. Ďalšie sú tam, že územná celistvosť Ukrajiny nech sa zachová. Ty si myslíš, že sa Rusi vzdajú Krymu, Luhanska, Donbasu, ako na čo tam umierali? Určite sa nezachová táto celistvosť od roku teda 91, podľa hraníc roku 91. Už aj nemecký kancelár Olaf Scholz viackrát vystúpil a radil Ukrajincom, že určitých území sa majú vzdať. Povedal to aj možno budúci prezident USA Donald Trump, ktorý povedal, že Ukrajina už prehrala. Teraz posledný jeho prejav predčerom. Bolo to zaujímavé, pretože tomu Trumpovi tam rastú preferencie. Elon Musk, alebo Elon po americky, mal prieskum na svojej sieti X, kde až vyše 79% ľudí chce voliť Trumpa. Samozrejme je to sieť X. Iné tie kanály v USA dávajú Trumpovi 55% a mainstream hovorí, že má Kamala Harris víťazí kúsočok, menej, víťazí. Akože 45. Tak uvidíme, či si tie voľby znovu sfalšujú, alebo nie. A Zelenský sa stretol s Donaldom Trumpom a nejako veľmi veselo o tom nehovoril. Tak bolo to veľmi trápne kvôli tomu, že Donald Trump potom pred novinármi rozprával, že tú vojnu zastaví znovu ešte po zvolení, ešte pred vymenovaním, a že on má veľmi dobré vzťahy s Putinom, a Zelenský na to sa veľmi zvláštne zatváril a prerušil a povedal, že ja zase nemám dobré aj s Putinom, ako vtip. Takže bolo to také smiešné. Bolo to ponižujúce. Hej, ponižujúce pre Zelenského, keď mu vlastne Trump povedal, že má veľmi dobré vzťahy s Putinom. A myslíš si, že keď Trump vyhrá a prestal by dávať peniaze, ako tie miliardy, lebo to sú naozaj obrovské miliardy, Európska únia tam sype ďalšie miliardy, ja neviem odkiaľ, ako myslím si, že keď sa zastaví Kohutík, tak sa zastaví vojna? To Trump, asi nedovolia. Trump to hodí na Európsku úniu, povie, že je to vaša vojna, tak podporujte si, alebo je to v záujme USA zničiť aj Európsku úniu aj ekonomicky. No a Trump bude mať dosť veľa problémov s inými vojnami. Jednak je to vojna s Izraelom, Izrael a jeho okolie, teraz najnovšie aj s Libanonom, s Iránom a s pásmom Gazy. A teraz je ďalší vojnový konflikt vo vzduchu, Severná a Južná Korea. V Južnej Koreji majú Američania svoje záujmy, základne a zbrane dodávajú. Tak momentálne je tam napätá situácia. Severná Korea vyhodila do povetria, raketami rozstrelala železnicu a cestu do Južnej Koreji, pretože Južná Korea zhadzovala nad Severnou Koreou s dronov letáčiky s tým, že ohovárala vlastne súčasnú severokorejskú vládu. Vyvolalo to veľmi burlivé reakcie, pretože tej Severnej Koreji tá propaganda dosť silná. 1,5 milióna záložákov sa prihlásilo do armády, že idú bojovať proti tej Južnej Koreji. Južná Korea má obrovskú armádu, zrejme už bude mať aj jadrové zbrane, alebo jej Rusi mohli dodať know-how, alebo priamo aj nejaké hlavice, pretože rakety majú svoje, tak bude to tam zaujímavé a pre Rusov určite výhodné, ak by sa začala ďalšia taká veľká svetová vojna, popri tom Izraeli, Ukrajine, keby Co začala... Čo z toho budú mať Rusi? No, všetky tie zbrane sa zase presmerujú hlavne z USA do Južnej Koreji, tak ako sa teraz presmerovávajú do Izraela, čo Zelenský veľmi nerád vidí, akože zatína zuby nad tým a vyjadruje svoju nespokojnosť, že všetko ide do Izraela a preto Ukrajina prehráva a Rusi postupujú, pretože Rusi naozaj teraz veľmi postupujú. Keď sa pozeráme na ten front, tak síce pomaly, ale isto, a keď si dáte také i videjka vznikli z mapiek tých ruských postupov za pol roka, tak naozaj vtedy si uvedomíte, že ak rýchlo to rástlo. A Rusi majú novú taktiku,
Pretože trebárs taký Bachmut sa dobíjal veľmi dlho a zomrelo 50 tisíc tých Wagnerovcov, ako sa hovorí, že väčšinou z väzňov alebo legionárov, ale teraz majú novú taktiku, ako sa podarilo dobiť Ugledar, ako sa dobíja Selidovo, že obklúčia to mesto, obidú ho z dvoch strán, nechajú jednu ústupovú cestu, ktorú majú pod svojim ostreľovaním a na ktorú drony zhadzujú míny a vlastne znemožňa zásobovanie tej posádky a znemožňa jej únik alebo útek, ústup, takže tí vojaci sú počase musia sa vzdať, pretože nemajú odvoz ranených, nemajú dovoz munície, nemajú dovoz zásob. Takže uvidíme, či to vyjde teraz v Selidove. Pritom Toreck sa dobýva v uliciach. Tam, keď si pozriete mapu, tak aj s tými okolitými dedinami, ako Družba, Železnoje a podobne, tak zostáva vizuálne už možno jedna šestina mesta, ktorej sa ešte držia ukrajinskí vojaci, takže najbližšie môžeme očakávať pád Torecku. Je to dosť veľké mesto, malo 35 tisíc obyvateľov, významný ťažobný priemysel, alebo 31 tisíc v roku 2021. Boli tam koksovne, chemická továreň na výrobu fenolu smerom na to mesto New York, ktorý Ukrajinci volali New York a Rusi ho volajú Novgorod. Tak najnovšie určite budeme počuť veľké ticho z našich médií, tak ako keď padlo významné mesto Ugledar, ktoré bolo veľmi silno opevnené a Rusi ho dobíjali 2 roky za cenu veľkých strát, ale teraz s tou novou taktikou, keď ho obišli a nechali iba jednu polnú vstupovú cestu, ktorú neustále bombardovali, tak mesto padlo. A naše médiá zostali okolo toho ticho. Na západe sa okolo Gledaru hovorilo oveľa viac ako u nás, takže teraz sa môžeme tešiť na to ticho okolo Torecku, pretože už on sa volal predtým Deržinsk, takže na mapách stále ako Deržinsko nájdete Google mapy. Zrejme predpokladali vlastníci Google a Mety, že sa vráti do ruských rúk, tak ho ani nepremenovávali. Keď si napíšete Toreck, automaticky vám vyhľadá Deržinsk. Tak môžeme sa teda tešiť na to, aké bude ticho okolo pádu toho Torecka, Deržinska, pretože aj keď padol New York, sa o tom nepísalo, ten padol New York, to boli svetové titulky, samozrejme sa volá po rusky Novgorod. Ukrajinci chceli byť viac americkí, tak ho popremenovali na New York, no ale tiež sa o tom nepísalo. Dobre, a už aj americkí niektorí generáli alebo vysokopostavení vojenskí predstavitelia hovoria o tom, že teda Rusko postupuje veľmi rýchle a že preto zimou to ešte môže byť tiež pre Ukrajinu. Tá zima môže byť ešte horšia, pre Rusov je vždy lepšia. A vlastne prečo Rute verí tomu, alebo si myslíš, že neverí, len rozpráva o tom, že teda neexistuje, aby Rusko neprehralo? Oni sú platení iba za svoje mediálne vystúpenia, ktoré im niekto posúva a predsúva a keby hovorili niečo iné a sami by si začali overovať veci, tak určite by... Čiže nesedí Rute nad mapami a nesleduje, nie, určite nie. A napríklad aj tá Kurská oblasť, ktorú sa Ukrajinci za každú cenu snažia teraz udržať, tak sú na tom veľmi zle. Už tam padlo vyše 20 tisíc ukrajinských vojakov, 3 ukrajinské brigády sú tam v obklúčení, taká brigáda sú stovky už ľudí. Predtým, jak stratili teda svoje počty, nie je im umožnená rotácia, odvoz zranených, stále tam nachádzajú sa všade ukrajinskí vojaci mŕtvi, pretože Rusi vo dne v noci ostreľujú. Teraz bolo ukrajinské média plné obrázkov a nárekov nad 9 mladými ukrajinskými vojakmi, ktorí boli operátori dronov. Bol to hit minulého týždňa, aký boli Rusi strašne zlí, že zabili 9 chlapcov.
No, títo operátori dronov pôsobia v tyle, čiže v bezpečí, lenže tam ich ruská prepadová skupina tých morpechov, toho morskej pechoty, prepadla a tí neberú zajacov, pretože operujú v tyle, nemali by ich ako odtiaľ odviesť. Tak títo sa chvíľu aj bránili, ale potom už z dronových záberov Ukrajinci videli, že tam ležia všetci deviatí mŕtvi. Tí operátori dronov sú pre Ukrajincov veľmi dôležití, pretože Ukrajinci nemajú také letectvo alebo zanedbateľné letectvo a zanedbateľné delostrelectvo a zásoby munície delostrelecké oproti Rusom a všetko nahrádzajú týmito dronmi. Tí drony sú pre Rusov veľmi nebezpečné. Zelenský rozprával, že ich do konca roka ešte vyrobia 1,5 milióna. No ale samozrejme treba jeho vyhlásenia, čo sa týka strát, násobiť 20 a čo sa týka úspechov, deliť 20. Takže určite aj 100 000 tých ukrajinských dronov je veľmi nebezpečných, pretože každý ten dron od tých malých až po tie najväčšie spôsobuje Rusom dosť veľké straty aj hlboko v ruskom území. Tie drony veľké môžu letieť aj vyše 1000 km. Za jediný mesiac napadli takto 19 ruských rafinérií, ktoré požiare potom horili niekoľko dní alebo aj týždňov, kým sa to podarilo zahasiť. V Tverskej oblasti napadli veľký sklad munície ruských zbraní, vlastne rakiet a delostreleckých granátov. To bolo okolo 200-300 kilometrov od Moskvy, ale výbuch bol taký silný, hovorí sa, že tam bolo až 30 000 tón výbušnín, že to spôsobilo zemetrasenie, myslím 2,9 richterovej stupnice, spôsobilo to tlakovú vlnu až na 200 kilometrov. A tam bol veľké škody aj tým, že to boli obrovské sklady podzemné, betónové, ktoré mali prežiť jadrový výbuch a zrejme ten dron musel nejako nešťastne vletieť niekde, keď sa tam prebiehal zrovna výjazd vozidel a spôsobilo to takýto obrovský výbuch, ten hlavný výbuch a ďalšie výbuchy trvali ešte niekoľko dní. Dokonca to bolo vidno až z vesmíru, z tej medzinárodnej stanice boli zábery a zo satelitov, že bolo to porovnateľné s výbuchom jadrovej bomby, čo sa týka sily. Myslíš si, že sa zmení obraz vojny tým, že momentálne, o čom sa v našich mainstreamových médiách veľmi málo hovorí, dovolili už zbrane dlhého doletu pre Ukrajincov, aby mohli teda na väčšom území ohrozovať Rusko? Ruská rozvedka, ruské médiá tvrdia, že áno, dovolili. V podstate tie drony, ktoré som spomínal, už aj doteraz lietali, aj tisíce kilometrov po ruskom území, keďže sú malé, tie radary ich nezachytia, môžu letieť nízko nad zemou. Majú trupy často z uhlíkových vlákien alebo z dreva, takže drony ich nezachytia. Ďalej sú to také návnatné drony, ktoré na schvál sú pokovované, aby Rusi na nich si minuli svoje rakety protivzdušnej obrany, aby ich videli a potom za nimi idú rakety. Aj doteraz boli zásahy rakiet rôznych Storm Shadow britských alebo Attack MS v ruskom území, hlavne na Kryme. Aj zásah na Krymský most, zásah na Sevastopolský prístav, boli tam potopené ruské lode, ruská ponorka, ktorá sa tam opravovala. Takže zásahy hlboko do ruského územia boli, pretože Rusi za svoje územia považujú aj Krym. A teraz, že vraj potichu sa schválilo, že teda môžu týmito raketami strieľať. Briti to schvalovali aj verejne, že vlastne to už nie sú britské rakety, keď prešli na to ukrajinské územie, už sú to ukrajinské rakety, ale musia mať britskú obsluhu, musia mať britské zadávanie súradníc a britské sledovanie cieľa, takže Rusi sú s tým nespokojní a tvrdia, tá ich červená línia, že po takýchto zásahoch tých rakiet, takže budú odvetné údery aj na tie krajiny, ktoré tú raketu riadili a ju tam dodali, pretože na jej riadenie bola potrebná obsluha. Napríklad nemecký kancelár Scholz nesúhlasil s použitím raket Taurus nemeckých, pretože jasne povedal, že veď tie rakety musia mať obsluhu Nemecku a z nemeckého územia sa musí sledovať ich trasa a zadávať ciele, takže s tým nesúhlasil. V českých médiách bol nazývaný ako chcimír, pretože hovoril o tom, že je potrebné rokovať
naozaj o nejakých mierových rokovaniach. Ale britský premiér bol pochválený, lebo ten bol krvilačný. Tak hej, a takisto americký Joe Biden spiaci viac menej teraz spí, pretože už sa mu končí funkčné obdobie, za chvíľu budú voľby. Bude to na Kamala Harris. Uvidíme, či sa Kamala uchytí, pretože urobila ďalšiu veľkú chybu demokratov, pretože išla do rozhovoru vo Fox News, čo je vlastne republikánske médium, jasne, alebo protrumpovské. Prvú chybu urobili demokrati, že išiel Joe Biden do Trumpom, rozhovoru s Trumpom, to úplne pohorel. A druhá veľká chyba bola toto, pretože Kamala bola zvyknutá, že jej redaktor dáva alebo moderátor iba otázky, ktoré mu dopredu dali a na ktorú ju dopredu pripravili. A tento jej začal dávať otázky, o ktorých nemala šajnu, a smohla sa iba na ten hyenovský smiech, alebo všetko hádzala na Trumpa, čo neobstálo, pretože sa jej hovoril, že to ale Trump nespôsobil, že to spôsobili ste vy, vaša administratíva a vy vo funkcii, čo vám teraz hovorím, tie rôzne prešlapy. A na to povedala, že viete, ako to myslím, a on povedal, že no neviem, ako to myslíte. Takže bolo to veľmi, veľmi trápne, ale samozrejme títo... Ona chcela ten rozhovor, na to Trumpu ani nechcela, ale ona sa hrozne vytešovala. Títo slnečkári vlastne dokážu všetko ospravedlniť, aj keby priamo vysielali ako trebárs Čaputová alebo Kamala Harris zabíja malé deti, aj to by nejako vedeli ospravedlniť, alebo by to nepozerali a ignorovali, že to je nejaká propaganda. Tak zrejme si to zase len pozorú tí republikáni, alebo tí voliči Trumpa a nejako to neovplyvní názor týchto skalných voličov, týchto liberálov. No ale všetci vieme, že rozhoduje sa o voľbách niekde inde, že Trump a Harrisová aj Biden, to sú všetko babky, tak ako premiér Veľkej Británie, tak nemáš nejaké, ja neviem, aspoň klebety z toho, že ako je na tom naozaj momentálne Trump, alebo ako je na tom Harrisová, že väčšina tých, čo rozhodujú o svete a o tom, či bude mier, alebo bude vojna, že ako to tam majú rozhodnuté. Tak ten Deep State si paradoxne možno želá, čo je taká konšpiračná teória, aby v USA bola občianska vojna. Neviem, prečo to chcú, ale chcú to nejako urobiť, takže sú určité náznaky, že nechajú vyhriať Trumpa a potom urobia veľké demonstrácie platené a podobne tí Sorošovci rôzni tam a spôsobia tam nejakú občiansku vojnu. Ďalšia možnosť je, že Trump vlastne nebude nejaký veľký rozdiel medzi súčasnou americkou politikou až na nejaké kozmetické výnimky, trebárs nechá padnúť tú Ukrajinu, čo Ukrajina by padla aj tak. Ďalej bude podporovať Izrael, pretože je závislý od tých mocných rôznych židovských podnikateľov, a ktorí mu tiež platia kampaň, okrem Elona Muska, Ilona, ktorý mu dal... Buď Elon Musk, alebo Elon Musk. No, ktorý mu dal 78 miliónov na kampaň a teraz s ním aj vystúpil. Je tvrdo na jeho strane, verejne takže... vystúpil a mal rozhovor s Tuckerom Carlsonom, kde sa obidvaja smiali, ale bolo to taký smiech v slzách, že ak vyhrá Kamala Harris, tak obidvaja pôjdu do väzenia alebo ich zabijú. Takže vyzerá to tak, že Trump má našľapnuté na víťazstvo a jediná možnosť, ako by sa ho mohli zbaviť, je zabiť ho. Bol ďalší, tretí pokus o jeho atentát a Trump bude teraz najviac ohrozená osoba asi na svete, tak uvidíme, či bude mať ešte ďalšie verejné vystúpenia. Trump si tak buduje vlastne popularitu, že vystupuje vo veľkom, Kamala Harrisom ju je nevidel nikde vystupovať pred davmi. Trump teda pozval na svoje vystúpenie a vystúpil s ním s radosťou aj Elon Musk, ktorý vlastne je aj veľký dobrodinca Ukrajiny, pretože on im tam platil a doteraz im tam prevádzkuje Starlink, bez ktorého by ukrajinská armáda nemala možnosť navádzania svojich dronov a že nemala by žiadne spojenie. Ale a navádzanie potom je čudné, že je na strane rakiet, ale ten Starlink je zbraň dvojitá, pretože ho využívajú už aj Rusi na Ukrajine, ruská armáda na Ukrajine. Majú tam kopu tých čiernych terminálov, ako sú zo západu
že to sú na černo vyrobené terminály a tak, lebo všetko sa dá hacknúť, takže ho používajú aj Rusi na navádzanie svojich zbraní a na komunikáciu. Dokonca Rusi teraz zavádzajú tak ako Ukrajinci množstvo nových dronov a veľmi vyspelých, napríklad aj drony, ktoré za sebou ťahajú optické vlákno. To optické vlákno, ktoré máte domov, niektorí z vás, ten super rýchly internet, a takže nie sú navádzané už vzduchom a nemožno ich rušiť. Videl som teraz videa, že tieto drony na 10-kilometrovom vlákne, Ukrajinci potom to vlákno merali, malo 10 kilometrov, leteli za tankami ukrajinskými, hoci za nimi išlo vozidlo na rušenie dronov so všetkou možnou technikou a ten dron drzo nadletel pár metrov nad tým vozidlom a trafil tank. Čiže tie drony, keď sú na tom vlákne, tak sú veľmi dobre ovládateľné a zároveň sú odolné proti všetkému rušeniu. Je to zázrak, že videl som tie vlákna, sú normálne na takých veľkých cievkách, je to tenké a ten dron naozaj odvíja za sebou vlákno dlhé aj 10 kilometrov a určite aj viac. No keby to bola počítačová hra, neumírali by tam ľudia, bolo by to úžasné sledovať, lebo tá technika fakt pokročila neuveriteľne. No ale na sekundu sa ešte zastavme, lebo máme nejakých posledných 5-10 minút relácie k vývoju tam Izrael a Hamas, Izbalách a Libanon a skús toto nejakým spôsobom zhodnotiť. No teraz najnovšia informácia, nechcete po mne teraz hlavy meno, nebol som na to pripravený. Ktorého zabili, áno. Zabili vodcu Hamasu. Áno, ja to meno si nepamätám. Videl som ale video, ako ho zabili, tak vlastne aj prv... Že vraj náhodová, omylom. Vletela raketa, kde bolo viac týchto veliteľov Hamasu do jedného bytu pekne zariadeného. Boli tam vybité okná a vybalené všetky dvere. A on tam sedel v kresle a doletel tam za ním dron a on ešte po tom drone hodil nejakú palicu, nejakú, neviem čo to bola, metla, netrafil a potom ho zabil vlastne na základe navádzania z toho dronu ostreľovač Izraelčania. Izraelčania tvrdia, že áno, že bol to on, že to je potvrdené. No dobré, ale nezdajú sa ti tieto veci, že to je vražda, že to nie je, to nemá nič spoločné s nejakým vlastne férovým bojom. Zodpovedný za tie 1800 tých mŕtvych a unesených izraelských občanov. No áno, ale bez súdu pre Boha, keď budeme sa vraždiť na tak základe. Tak on by na ten súd neprišiel, aj keby mu nejako bolo doručené nejaké predvolanie, no, určite by sa mu vyhýbal, tak bola to jediná možnosť. Čo sa týka toho, že nikto tam nie je nenahraditeľný, určite jeho brat napríklad prežil a môže byť teda nahradený jeho bratom alebo hocikým z toho vojenského vedenia Hamasu. Čiže pre Hamas to nie je až taká veľká strata, je to jeden človek. No hej, ale Izrael má strašne silnú armádu a čo teraz, akože to do nekonečne sa tu môže ťahať takýmto spôsobom, hoci vždy bude za kratší koniec ťahať ten Izbalah a ten Hamas, ale do toho sa môžu zapojiť tak, ako my sa stále hráme na to, že toto nie je vojna NATO s Ruskom, tak takisto sa do toho môžu zapojiť krajiny na tom Blízkom východe. To všetko môže začať horieť. Tam je silný hráč predovšetkým Irán. Čo sa týka sily izraelskej armády, niekoľko týždňov už boje v Libanone a nezískala ešte ani jednu libanonskú dedinu, tak z toho sa tí arabskí rôzni komentátori Al Jazeera posmievajú, že aká je to silná armáda. Samozrejme, táto armáda je silná iba dovtedy, dokiaľ jej budú zo sveta dodávať zbrania a komponenty, pretože tá výroba miestna je niekoľkokrát nižšia ako spotreba. No a tá spotreba napríklad pri jedinom útoku iránskom, ak si pamätáme ten veľký dronový a raketový útok, tak bola poloročná výroba celého západného sveta tých raket protizdušnej obrany. Takže nie je to sranda vyrobiť to a doplniť to, ak by Irán znova robil takéto veľké útoky, čo si zrejme nechce dovoliť ani Irán. Pretože Irán čaká. Na čo čaká Irán? Irán je tiež blízko výroby atomovej zbrane a keď bude mať už atomové zbrane, tak to bude úplne iná muzika zo strany Iránu. Čo sa týka Izraela, tak ja si myslím, to je môj názor, ktorý nikde nebol doteraz prezentovaný,
USA tvrdia, že vyzývajú Irán, aby sa vzdal odvetnej akcie za útok. Takisto vyzývajú Izrael, aby sa vzdal odvetnej akcie za útok Iránu. No ale prečo by sa mal vzdať? Pretože USA mu nestihajú dodať toľko raket. Takže on sa skôr vzdá a počká a bude zvažovať, kým mu dodajú západní spojenci potrebné komponenty a rakety. No a samozrejme táto vojna môže skončiť na tom vyčerpaní, pretože nestíha Západ vyrábať, hlavne aj kvôli konfliktu na Ukrajine, aj kvôli iným možným konfliktom, Čína, Tajván alebo tá Severná Korea, nestíha Západ vyrábať toľko komponentov pre rakety. No, vrátim sa na Slovensko. Premiér povedal včera či predčerom, to už je jedno, že naša atomová elektráreň, teda tým, že nemáme chránený vzdušný priestor, je vlastne ako odkryté brucho a hoci kedy sa môže stať, že príde k nešťastiu veľkému, tak na základe toho, čo máš za sebou kariérne, tak ako by to vyzeralo, keby tu niečo buchlo na našu atomovú elektráreň? Tak naša atomová elektráreň momentálne nemá byť proti komu chránená, pretože západné krajiny si ju nenapadnú a Rusi ju takisto nenapadnú. Ak by aj Rusi napadli tie koza, tie krajiny kolektívneho západu, určite nenapadnú Slovensko a Maďarsko. Na Slovensku pre nich zaujímavé je letisko Sliač, kde sú americké sily alebo letisko Kuchyňa a nie atomová elektráreň ani jedna z tých dvoch, ktoré máme. No a keby sa nám Ukrajinci chceli pomstiť za to, že teda nejdeme, tak ich by to mohlo zaujať. Máme, a povedali by, že to vám urobili Rusi, veď vy neviete, akí sú zlí. Máme dve lietadla, teda F-16, minimálne jedna je určite schopná stále letu, druhá sa vlastne pripravuje, alebo na druhej sa trénuje. Takže aj to jediné lietadlo, ak je dostatočne ozbrojené, by mohlo stačiť. No, nepredpokladám, že by nám niečo hrozilo. Takisto už sa nám podarilo spojiť aj s ďalším hosťom. Dobre, takže ďakujem ti veľmi pekne za čerstvé informácie. Dúfam, že na budúce budú nejaké veselšie, ale zatiaľ to tak nevyzerá. No a my budeme pokračovať ďalej. Našim druhým hosťom je Jan Baránek. Počujeme sa? Dobrý deň, počujem vás. Výborne. Denne je spojenie, tam nie je velenie, ale my máme velenie aj spojenie. Výborne. No tak sa opýtam ako prvú otázku, že či sa ľahko číta táto svetová politika dnes, lebo vy by ste mali ako analytik povedať viac o tom, čo je len na povrchu vidieť. Ľahko číta, ide o úroveň vnorenia sa. Ja ti poviem na príklade. Ja poznám veľmi veľa ľudí, ktorým sa táto svetová politika, tak bola otázka, veľmi ľahko číta. Oni majú hneď názor, tí ľudia. Oni okamžite vedia, že kto je dobrý, kto je zlý. My sme to videli, a to nehovorím teraz len o ukrajinskom konflikte, pozor, hovorím všeobecne. A platí to aj na našu stranu Brevu, a poviem príklad o tom, jednoducho toto sú ľudia, ktorí si urobia názor svojho okolia, sú medzi mojich médií, možno ešte si, neviem, či ešte niekto kupuje tlačené noviny, ale asi hej, keďže ich vydávam na pumpách, tie noviny. No a oni majú názor hneď, že ten názor je názorom, ktorý niekto chce, aby ho mali, to tých ľudí absolútne netrápi. Jednoducho im tam označia, tento je dobrý, tento je zlý, tento je dobrý preto a preto, tento je zlý, dobrý a preto, preto a preto. A takto sa vytvára verejná mienka a títo ľudia potom volia. A volia tak, ako volia. No ale, aby som tie príklady povedal, jednoducho vidíme, že čo sa rusko-ukrajinského konfliktu týka, tá scéna je polarizovaná, buď zvíru si dobrí Ukrajinci, alebo naopak. Ani jedno nie je pravda. A tam je ten, tá
tam sú potom tie ďalšie úrovne, ktoré sú už o mnoho zložitejšie. Sú zložitejšie na nejaké logické myslenie, ale najmä sú zložitejšie preto, že treba mať nejaké historické informácie, prehľad v histórii, minimálne prehľad tej histórii po druhej svetovej vojne, čo sa dialo v Európe, čo sa týka aj studenej vojny, ale najmä čo sa týka potom toho obdobia, ktoré došlo po rozpade toho východného bloku. A tam už sa zamotáme. Tam už ten pohľad není čierno-bielý. Absolutne nie. Tam už zrazu vidíme, že naozaj majú pravdu aj Kissinger, aj dokonca aj pápež, keď povedali, že áno, boli tí Rusi vyprovokovaní. Druhá vec je, že ja viem, že boli vyprovokovaní, viem aj zdôvodniť, ako boli vyprovokovaní. Aj napriek tomu nie som zastancom toho, že spadli na tú Ukrajinu. Ja samozrejme nemám všetky informácie, ktoré mám v dispozícii Putin, ML, hej. Či to muselo byť, či naozaj to bolo na poslednú chvíľu, aby zastavili, ja neviem, výstavbu tej americké základne, ktorá sa tam plánovala, aby prípadne zmarili ozaj dodávku nejakých komponentov na jadrové zbranie, čo vlastne tesne predtým žiadal Zelenský, aby možno urýchlene zlikvidovali tie laboratória, na ktorých participovali aj Bidenovci, Bidenová rodina. Či už to bolo na poslednú chvíľu? Ja toto neviem. Možno to tak bolo, hej? Preto ale nemám jednoznačný názor. Odsudujem agresiu, ale s touto obrovskou rezervou. Možno keby som tie informácie mal, tak na mieste Putina, keby som bol v paralelnom vesmíre, možno konám takisto, možno konám skôr. Ja neviem. Viem ale o tom, že v decembri predtým, ako zautočilo Rusko na Ukrajinu, Putin poslal. Chvíľočku, odchádzate od mikrofónu. Kažete. Neodchádzam, je to lepšie? Áno, lepšie. No, tak Putin poslal predsa to upozornenie všetkým členským krajinám na to, že chcú rokovať o tom, aby sa ten stav geopoliticky vrátil do roku 97. Určite to bola len a len východisková pozícia a najmä tam išlo teda o rozmiestnenie rakiet, lebo ťažko by niekto súhlasil aj na Slovensku v tedajšej vlády s tým, že by v podstate rok 97 my by sme neboli v NATO. Hej? Ale bol to samozrejme vždy pri takýchto príležitostiach sa dávajú návrhy také, aby potom z nich mohol možné nejakým spôsobom ja neviem, na niečom zľaviť a tak ďalej. Oni to absolútne ignorovali. Západ, ten tzv. Kolektívny západ to absolútne ignoroval. Pričom kolektívny západ to bol, ktorý porušil dohody z Malty. Takže tam ja už sa to miliónkrát hovorím, ja to len rýchlo prebehnem, tam bola dohoda medzi Gorbačovom a Bušom starším, že Sovietský zväz bude, to bol rok 89, december, Sovietský zväz bude súhlasiť s rozšírením NATO o východné Nemecko, tým pádom bude súhlasiť aj so zjednotením Nemecka a nebude zasahovať do toho vývoja v východoeurópskych krajinách, ktoré prebehlo ten rok 89, na opadku mu boli dané verbálne garancie, že NATO sa rozšíri len po to východné Nemecko. Že tá zmluva nebola napísaná, to je pravda. Táto dohoda bola ústna. Bolo tam plno svedkov vrátane Henry Kissingera, lebo to bol tzv. Kissingerov plán toto. A že to je pravda, James Baker, teda ešte štátny tajomník, predsa rozposlal všetkým svojim kolegom v NATO túto informáciu, že takto sme sa dohodli. Takže aj keď tá dohoda nebola napísaná a parafumaná priamo na Malte, ale že táto dohoda bola potvrdená ústne a dohodnutá ústne, o tom svedčí diplomatická korešpondencia Jamesa Bakera so svojimi rezortnými kolegami. Takže oni ju porušili, oni ju normálne sprosto, ten tzv. Kolektívny západ, hlavne USA, oni tú dohodu porušili, no mohli si to dovoliť, lebo vtedy v Kremli
bol viac menej nespokojný Putin potom, po Gorbačovovi. To bolo obdobie, kedy sa po Kremli premávali. Jelcin, nie? Premávali. Prosím? Jelcin. Kto to povedal? Putin. Aha, sorry, Jelcin, samozrejme, že Jelcin, hej. No, áno, Jelcin, tam sa vtedy po Kremli premávali, premávali všetky poradciovia americkí a pomaly už oni riadili to Rusko. No a potom došiel Jelcin, samozrejme, a celé to zarazil a začal, v podstate Putin. Začal Putin. Čo mám dnes? Áno, a začal to dávať Putin. Dohromady. A začal to dávať dohromady. No a tým pádom začal aj Putin postupne, ako silnela moc, ako silnela aj armáda, začal aj požadovať dodržiavanie tých dohôd z Malty. No a vyvrcholilo to tým pádom na Ukrajinu, lebo viete, to už bola provokácia, totálna provokácia aj na tých Rusov, rozšíriť to NATO o pobaltské krajiny, ktoré teda boli niekedy súčasťou Sovietskeho zväzu, aj keď nie dobrovoľne, ale bolo to povojnové usporiadanie. No a tam samozrejme bolo bezprostredné ohrozenie aj toho Ruska. He. A keby mala do toho prísť Ukrajina, ktorá už koketovala s členstvom z NATO, koketovala pod znovu nadobudnutí tých jadrových zbraní a tak ďalej, a Zelenský sa tým nejak netajil, no tak tam už ako ten pohár trpezlivosti pretiek. No a teraz sa povedz z tej druhej strany, keď som povedal, že sa tu týka aj našej strany brehu. U nás sú tiež takí inzitní geopolitici, ktorí vidia spásu v Rusku, v Číne. Hej. Treba si uvedniť, že obidve, Rusko je autokracia a Čína je komunistická. To, že sa tam podniká a tak ďalej, všetko je pod silnou kontrolou komunistickej strany, ústredného výboru. To není tak, že oni si tam podnikajú a je tam zlatý kapitalizmus. Vôbec to nie je pravda. Vidíme, že zrazu šéf Alibaba zmizne na pol roka. Prečo zmizol na pol roka? Hej. No, prečo? Tak jednak mal zrejme nejaké nevhodné poznámky. No. Jednak tam bola korupcia, samozrejme. Jednak mal nejaké nepovolené obchodné styky. A zrazu zmizne ten človek. On sa potom o pol roka niekde objaví, no ale je to úplne, zrazu úplne niekto iný. Ako je to ten istý, samozrejme, nie je to dôležité, ale tou retorikou. No Čína je jedna diktatúra. Čak akože nie je slušné o tom hovoriť, aby sme neohrozili obchodné vzťahy a tak ďalej. Však ja to berem, hej. Je to 1,5 miliardová krajina, ktorá keby sa začala riadiť demokraticky, tam, či zoberte, tam je tisíc alebo koľko národností v tej Číne. To by dopadlo katastrofálne. To by dopadlo úplnou katastrofálne. Ale my si tu nenavrávajme, že tá Čína je tá dobrá. Však tá Čína je tá, ktorá nás chce zlikvidovať. Tá Čína je tá, ktorá tlačí Green Deal v Európe, ktorá financuje tú propagandu celú, napríklad okolo Green Dealu, ktorá financuje tých aktivistov, ktorá financuje niektorých politikov, ktorí pretlačajú Green Deal. Prečo to robia? No lebo poprvé majú nerastné zásoby, súroviny, z ktorých sa vyrábajú, majú tie zložky, teda z ktorých sa vyrábajú elektrobatérie, že to pre nich kšeft. A po druhé, oni dobre vedia, že Green Deal Európu zlikviduje a stratia oni tým silného konkurenta možného. Takže to není Čína. Toto vidím, to upieranie sa na Rusko a Čínu u týchto našich, jak som povedal, inzitných národovcov, geopolitikov. Čierno-bielých. Áno, čierno-bielých. Ani Rusko není žiadna demokracia. Niekto si tu myslí, že ja som aj teraz počúval taký podcast, niekto si tu myslí, že tá šeslovánska zájomnosť môže fungovať. Že také niečo je možné. A ako to je strašný blúd. Len si zoberte, po druhej svetovej vojne v Európe bojovali medzi sebou Slovania. Či to bola Jugoslávia, či je to teraz Ukrajina s Ruskom. A Poliaci. Ako chceme budovať Československú zájomnosť, keď
ako, tam je obrovská nenávisť medzi Poliakmi a Rusmi, vzájomná. No nie, že Poliaci Rusov, ale aj Rusi Poliakov. Dnes už aj Ukrajina, Ukrajinci proti Rusom. Obrovská nenávisť je medzi Srbmi a Chorvátmi. Takisto, ťažko, tam budú generácie treba. Pomaly medzi Čechmi a Slovákmi sa to snažia vlády rozbiť? No a snažia sa to rozbiť medzi Čechmi a Slovákmi. Chvála Bohu, že sa to zatiaľ nedarí, lebo tie väzby sú veľmi úzke. Ale ja už vidím aj na českej strane tých extrémistov, nazvime ich tak, ktorí, a ja som o tom hovoril aj v českých týchto alternatívnych rádiach, ktorí by veľmi radi rozbili to, alebo narušili, hej, ten dobrý vzťah a zasahujú, priamo zasahujú do našich vnútorných vecí. Vrátane ich prezidenta, vrátane ich vlády. No. Čo to je škandalozne. Toto keby sme si my dovolili, to tí Češi by z kože vyskočili a tie by išli skresiť Žižku a tiahli by na Bratislavu. Takže... No aj Česi a Rusi sú zase, to tiež nie je žiadna vzájomná slovanská láska. Tam není taká nenávisť, hej, ale potom aká všeslovanská vzájomnosť? No. To je blúd, to je fatamorgána. Tak ale mnohí naivní sa toho chytajú a snažia sa na tom postaviť si kariéru zasa. No áno, len ja tu vidím, jak sa ľudia vytešujú Čína, akú má armádu a ja neviem čo. No dobre, však samozrejme aj Rusi. A potom, samozrejme, potom sa vytvárajú tie mestské legendy o tom, ako, ja neviem, Rusi vynašli záznačnú zbraň. Mne už to pripomína koniec druhej svetovej vojny a Hitlerovú propagandu, teda Goebbelsovú, tie záznačné zbranie zlikvidujú Západ. Však oni mali teda dobre zbranie, hej, len tak chvála Bohu, tá vojna skončila skôr, ako stihli ich nasadiť vo veľkom meradle. No, takže... Tá pravda není ani na tej strane, ktorú som pomenoval ako prvú, ale ani na našej strane. To sú len naivné predstavy a zbožné želania vydávané za pravdu. Pravda je taká, že Rusi sú agresor, ale, a to sa prikláňam k názoru o mnoho informovanejších, ktorých som spomenul, ako je pápež a zosnulý Henry Kissinger, ale s najväčšou pravdivnosťou naozaj boli vyprovokovaní. A tým sa celá geopolitická situácia, ak sa pýtate na stav svetovej politiky, sa zmenila, lebo od Richarda Nixona vieme, ktorému radil teda Henry Kissinger, vieme, že nesme, Západ a USA nesmú dopustiť spojenie Ruska s Čínou. A oni s Nemeckom. No áno, ekonomicky ani s Nemeckom, samozrejme. Preto vybuchol Nord Stream 2. A oni úplne jak primitívni, vymletí protoidioti všetko robili preto, aby sa tí Rusi s tou Čínou spojili. No. A pritom my dobre vieme, že Rusi s Čínou, teda my, oni asi nevedeli, hej, ale my vieme, že Rusi s Čínou neboli žiadni kamaráti historicky, hej. Chvíľu to tam bolo za Stalina, hej, a Mao Tse-tunga, no ale ako náhle došiel Chruščov, tak sa to rozbilo, lebo Chruščov predsa kritizoval kult osobnosti. No a tam sa to zlomilo, lebo však ten v podstate maoizmus tam ten stále fungoval na tom kulte osobnosti a ono potom nakoniec, samozrejme, v roku 1969, to bolo, ak sa nemýlim, tam dokonca boli ozbrojené zrážky medzi Sovietským zväzom a Čínou. Hej, tam to na tom ostrove Damansky. Ono to bolo len kvôli tomu, že tam bola dohoda, že tá hranica tečie, bože, vedie akože uprostred rieky, no a ak sa rieka posúvala, mala sa posúvať hranica, ale jednoducho sa rozhodli a tam v podstate tie sovietské vojska tých Čínanov rozprašili. Ale aj momentálne tí, čo veria tomu, že Čína a Rusko sa budú objímať do konca života, tak tiež asi sú naivní, pretože je to také manželstvo z rozumu. Manželstvo z rozumu, dneska je Čína o mnoho silnejšia ako v roku 69. Ja som si pamätám, čítal som veľa literatúry o tom, však Čína vyrábala
MIG iž vtedy v licencii, ale to naozaj boli letiace rakvy. To každý ten MIG, ktorý vyrobený v licencii čínskej, ktorý zlietol, ani jeden nedoletel na bojište, to padalo. Oni to nevedeli skrátka vyrábať v tej licencii Číňania. Takže, ale dnes je to o niečom úplne inom. Dnes majú Číňania stiačky 5. generácie. Majú, robia, stávajú lietadlové lode. Jednoducho dnes je tá Čína, majú najväčšiu armádu na svete. Dnes je tá Čína niekde úplne, ale úplne inde. Dnes sa to garde otočilo. Dnes sú v tej slabšej pozícii tí Rusi. Áno. Lebo už to není sovietský zväz, ktorý mal, ja neviem, ešte 300 miliónov obyvateľov. Hej. Dnes už to ostalo aj Rusko. A to poprvé, po druhé, samozrejme, tá ekonomika čínska je enásobne výkonnejšia ako ekonomika ruská, aj silnejšia. Jediné, čo tam ešte je, sú teda tie technológie, ktoré sú Rus, ktoré niektoré Rusi majú, čo Čína ešte nemá. No a geografia. Že tí Rusi naozaj ovládajú, no není to už šestina sveta, možno je to sedmina sveta, ale stále sú geograficky najväčšou krajinou na planete a majú nesmierne zdroje, ktoré napríklad Čína nemá. Takže, ale záujme Číny, aby sme neboli naivní, záujme Číny takisto nie je silné Rusko. Áno, ani silná Európa. Ani silná Európa, záujme Číny, jednoznačne je slabé Rusko, vydierateľné Rusko, ktoré budú môcť exploatovať. A keď nebudú môcť obsadiť Sibír, no tak aspoň ekonomicky v podstate obsadiť aj to Rusko, aj s ich zdrojmi. Takže toto bolo vyslovene vynútené, toto spojenectvo. A samozrejme, záujme Číny dnes nie je toto spojenectvo narúšať, lebo Čína skôr či neskôr jednoducho Tajvan obsadí, či sa to niekomu páči alebo nepáči. Je to otázka ekonomická, nie je to otázka geopolitická. A Čína už dnes má vojenskú silu na to, aby ten Tajvan obsadila. Je to otázka ekonomická preto, lebo stále ešte dolár rezervnou menou, ale najmä USA sú najväčším veriteľom Číny. No ale išli by práve Čína preto do toho boja s nimi, lebo však tam ide USA a Čína. No, Čína nechce o tie peniaze prísť, hej? Nechcú prísť o tie peniaze. No a ako náhle by obsadili Tajvan a tam sú dohody, zase medzi Tajvanom a USA by museli vojensky pomôcť Tajvanu, no a tým pádom by zrejme ten dlh, čo majú voči Číne, vymazali. A Číňania nechcú o tie peniaze prísť, hej? A keď už nejaké americké zlato v Číne je, ako záruka na ten dlh. No, takže vyslovene je to len otázka politická. Ale ako náhle bude silnieť BRICS, ako náhle sa podarí vytlačiť dolar ako rezervnú menu, aspoň do istej časti, a Číňania samozrejme chcú, aby to bol yuan, čínsky yuan, no tak táto ekonomická prekážka sa bude zmenšovať a otázka je, kedy sa zmenší natoľko, že tá Čína si povie, už nám to stojí za to. A v tomto prípade oni budú potrebovať podporu Ruska. Aj z toho geografického hľadiska. No veď aj v živote je to tak, že často vydrží to manželstvo z rozumu dlhšie ako to manželstvo z lásky. No áno, presne tak, lebo tak najtrvačnejšie sú manželstva v tých klanoch Rothschildovcov, Baruchovcov a takých, lebo tam ide o majetok, ktorý nesmie byť. Preto oni vlastne pripúšťajú aj ten incest druhého stupňa. Tam sú sobaše bežné v týchto veľkých klanoch Rothschildovci, Baruchovci, ja neviem, Koburgovci. Parvorgovci, a ďalší, hej. Lebo tam v zásade ide o to, aby tie cudzie elementy tam neprenikali, aby sa tie peniaze nejakým spôsobom nedelili. Netreštili, aby tam nebola tá diverzifikácia tých peniazí. No, takže tam sú bežné tie incesty z toho druhého stupňa. No, takže tá situácia je dnes taká, čím chcem povedať toľko, že my tu nemáme dnes univerzálne dobro, bojujúce proti univerzálnemu zlu. Hoci, keď to dám na vážky, samozrejme to zlo, proti ktorému dnes bojuje Rusko, do istej miery aj Čína, je menšie ako to zlo, proti ktorému bojujú. Lebo to, čo dnes predvádza západná Európa, Veľká Británia, teda však tá tam patrí, to je Európska únia, plus USA, to je to univerzálne až satanské zlo. Mm-hmm. Lebo Rusi ani Čínania, ani Sovietský zväz
Veď sa nám nerozbíjal rodiny. Nešiel po našej podstate. Po našej biologickej podstate. Presne. A ich záujme nebolo, aby sme vymierali. No a to je ten obrovský rozdiel. No oni to preniesli, no momentálne vlastne ja závidím tým štátom zlúčeným v tom BRICS-e, pretože nemajú nejaké vojnové chuťky teraz, skôr naopak, ako chcú win-win, aby každý mal z toho spojenectva niečo, aby si obchodovali, ano, aby si... Ano, čiže to, a toto by malo byť pre svet ako príklad, len bohužiaľ ono to vyzerá, že sa momentálne budeme deliť na sever a juh. Takže... No, áno. No a... Vyzerá to tak, hej, to, čo sme dlho odmietali, no. ako nejakú lavicovo neomarxistickú ideu, myšlienku, no. že štáty juhu treba a tak ďalej, dnes sa stáva realitou. No len čo to nám donesie? My nebudeme mať možnosť nikdy vystúpiť. Ja sa takto opýtam. Európska únia naozaj ako z pohľadu veľmi, veľmi mnohých je na rozpade. Rozkladá sa, ničí sa mu seba, dokonca škodí sama sebe. Kedy si to uvedomíme tak, akože, že naozaj toto nie je cesta? Nikdy. Nikdy nemáme nikdy. Šancu si povedať, že tak zasa sa vráťme k tomu, ja že už... spolupráca, obchod. Ne. Pozrite si, ako dopadli voľby do Európskeho parlamentu. No, pre mňa tie fatamorganisticko-rúžové hlúposti o tom, ale však posilnili tam tie národné. Ďalšie voľby sú o 5 rokov. Tak čo ja je to vôbec strašne dlho v tejto dobe. Teraz niečo trochu posilnilo. Mňa zaujíma, ako vyzerá Európska komisia a kto je predsedom Európskej komisie. No ako sa to... Nič sa nezmenilo. Nič. No. Takže aké poučenie? Však my sme predsa už pred európskymi voľbami vedeli, že Green Deal nás zabije. No ale vedia to všetci, tak prečo sa nič nedieje? Ja už som to naznačil. Je to záujem Číny, aby Green Deal Európa neopustila. A je to aj záujem Indie. To sú najväčšie prispievateľia na Európsky Green Deal. Málo kto má toľko lucidity, aby sa nad tým zamyslel, lebo voliči sú sprostí, nezaujímajú sa o politiku, ale voliť chodia. Mm-hmm. A hlavne teda voliť chodia tí aktivistickí voliči, ktorým to je jedno. Oni netušia, že bývajú slamené chatrči a idú voliť podpalača, ktorý má v programe, že im tú slamenú chatrč zapáli. Toto je to šialenstvo. Oni si ten program neprečítajú. No naučili nás brať pocitovo politiku. Ako tento je mi sympatický, idem voliť tohoto, tento a ten program nečíta nikto, to je isté. A aj keď sa píše, už polovica z toho sa nesplní. Takže s tým asi nič neurobíme v najbližšie roky. Takže, tak ale potom akú ja mám mať nádej alebo víziu toho, že sa to zmení, že ľudia to zmenia. Myslím teraz obyvateľstvo Európskej únie. No nezmenia, však sú tupí. Oni to budú chcieť zmeniť, až keď bude neskoro. Keď naozaj im od roku 27 zakážu kúriť plynom a drevom. No. Keď naozaj im budú platiť tie emisné povolenky aj na každý odjazdený kilometer, alebo to premietnú do ceny palív. Keď naozaj im umelo zdražia tie spalovacie autá a budú im vnúcovať tie elektromobily, o ktorých vieme, že to je totálny nezmysel, že to môže byť ako doplnková mobilita, môže to byť kvázi nákupný košík pre mamičku, ktorá ide do obchodu, ktorá ide potom pre deti a naspäť domov, to je na to ten elektromobil je dobrý, alebo ako mestské taxíky, alebo ja neviem, ako dodávky, ktoré zásobujú z bodu B v Bratislave do bodu A prevádzky. Hej, to môže tak fungovať. Ale není to, ešte stále to nie je spôsob dopravy na nejakú normálnu dopravu. Ten bod A a bod B sú vzdialené 400 kilometrov napríklad, hej. Tak to nie, lebo v zime, keď si zakúrite, no tak sa vám zniží dojazd o tretinu. No naučili by nás žiť tu a teraz, akože to bolo hlavné heslo, ktoré sme čítali v tých amerických knihách.
a nemyslí na budúcnosť. No len to nás dovedie kam. My môžeme žiť tu a teraz. To musíme, ale... So zodpovednosťou. No a tu... Toto, čo ste vy hovorili, to je žiť tu a teraz ako šimpanz. No. Lebo šimpanz žije tu a teraz tak, že keď mu hodíte 5 kg banánov, tak aj schrastí. Ani schrámi. Lebo on nemá tú zodpovednosť, že potrebujem jesť aj zajtra. Pretože 2 kg a 2 kg si nenehá za zajtra. A my môžeme žiť tu a teraz, a keď dostanete 2 kg banánov, no tak nezožerete ich naraz, no ale dáte si kilo banánov a 4 kilo, a kilo si necháte na zajtra. To je tá zodpovednosť. Ja netvrdím, že tu a teraz je zlé. To není zlé. Treba si ten okamih, ja som o tom aj písal nedávno. Samozrejme. Treba si tie okamihy užívať, keď ešte sme tu, máme priateľov, máme známych, môžeme sa s nimi porozprávať. Že teraz zomrel môj dobrý priateľ Pali Terek. Hej. A pán doktor, ktorý sa prejavil ako charakter počas tej hrozostrašnej pandémie, ktorá nebola pandémia. Ten život zachraňujúci protokol, ktorý presne robil s doktorom Marikom. A ja som sa s ním nedávno stretol ako prednajkov cel obchod elektronicky s mojou malou dcerou som išiel, alebo je vedľa dráčik. A stretol som Paliho Tereka s manželkou a sme sa hovorili, že fajn, musíme ísť na kávu, pokecáme, hej. A už nič. No a keby sme na tú kávu išli zajtra, pozajtra, ak sme sa stretli, no už sa nestretneme, hej. A to je to tu a teraz. Ako, sú veci, ktoré není dobre odkladať na zajtra, alebo na niekedy, lebo buď my môžeme umrieť, alebo ten človek môže umrieť, ale všetko to treba robiť so zodpovednosťou. No dobre, na školách vrátim sa ku školstvu, ktoré ja stále kritizujem, toto novodobé, a stále nás nutia teda už na tých školách stále kritické myslenie a zodpovednosť nič? Naučiť sa zodpovednosti asi viac ako kritizovať podľa jednej šablony. To, čo oni učia, není kritické myslenie. Netreba si prieť kritické myslenie s kritikou. Tak. Lebo kritické myslenie je niečo, čo strácame. Ísť do hĺbky. Ja som tu hovoril možno aj v tejto relácii učeva, že keby to bolo, neviem, rok dozadu, dva roky dozadu, nevyskočila taká reklama. Kurzy kritického myslenia. Ne, pardon, prepáč, kurzy čítania s porozumením. Myslím, že to je nejaký 1. apríl, alebo čo, ne? Tak som to rozkrikol. A to bolo vážne, bol naozaj kurz, ktorý som to čítal, nesporozumením. A potom doktor Martin Stránsky to povedal, že dnes dorastla nám generácia, ktorá keď prečíta vetu s 15 slovami, tak jej nerozumie tej vete. Alebo je to rozhodí zo sústredenosti, že už to je tak veľa slov, že už sa nemôžu sústrediť. Áno, toto dnes máme na školách. Toto je dnes generácia, ktorá v podstate by mala prevziať moc a zodpovednosť a v budúcich rokoch vytvárať HDP, vytvárať stále niečo nové. Ja si to neviem predstaviť. Ja si fakt týchto vymletých ľudí neviem absolútne predstaviť, ale však už to vidíme, kam vedie ich mentálna nastavenosť. To vidíme na tom Green Deale. Oni sú schopní, hlavne tí aktivisti, oni sú schopní naozaj to presadzovať. Bez zodpovednosti, aj, to je aj, to, aj o čom hovoríme. Aj za cenu smrti. Áno, žiadna zodpovednosť za to, čo presadzujem. Nič, absolútne nič. A zbytočne im môžeš dávať čísla, percentá, ja neviem, mi to nič nehovorí, lebo jemu niekto povedal nejaký zmanipulovaný klimatolog, jednoducho z toho medzinárodného klimatického panelu, ktorý celý je jeden šit, to je jeden šit, kde si vlády dosadzujú ľudí, no tak čo tam môže byť, aká kritika, keď ten panel OSN je obsadzovaný vládami. Že vlády tam nedajú niekoho, kto pôjde proti ich nezmyslom. No je to fakt komédia, čo teraz žijeme. A jednoducho tí ľudia nemajú to kritické myslenie.
Oni ho stratili, oni stratili. Ja mám obavu, že to už není zámer, ale to je neschopnosť. Veď, keď som tú opicu spomínal, no tak aj tá opica má svoje limity. Ona vie napríklad sa naučiť kolobežkovať. Ale už tú výhlášku, respektive zákon, už teraz ja si ešte, keď som robil bodický, to bola výhláška, ten zákon o cestnej doprave, premávke, ju nenaučíš. Ona nebude ti dávať prednosť práva, ona keď bude odbočovať na tej kolobežke doľava, nedá oproti idúcej kolobežke prednosť alebo autu. Takže ona je schopná, tak opica sa naučiť kolobežkovať, ešte je schopná naučiť sa, že keď je červená má stáť a keď je zelená má ísť. Ale už to zložitejšie, kde sa predpokladá nejaké logické myslenie, že ja, čo ja viem, som na hlavné, ja idem doľava, oproti niečo ide, nesmiem ísť, musím počkať a ešte musím dať prednosť popri tom, keď zabáčam, ale tam pôjde niečo správa z tej ulice, tam musím prísť, pribrzdiť, lebo možno ide niečo. To už ona nedokáže takto mysleť. No dobré, ale to je, keď sa vezmeš Gaussovú krivku, tak asi sa naozaj veľa aj neopíc nedostane ďalej, ako sa naučiť tie veci. Čo s tým? Počkaj, nerozumiem trošku, čo si tým chcem. No Gaussová predať. Krivka, to je ten klobúk, veď ty to vieš, že... Ja viem, čo je Gaussová krivka. No, však to je mi jasné. Takže v podstate, ako ťažko môžeš naučiť tú masu kritickému mysleniu. Tomu asi podlieha tá malá časť tej... Je, tak myslíš, aha. Tak to som no, to myslela. Ale áno, len toto, čo ja opisujem... To není nejaké sofistikované kritické myslenie. Ja mám skôr na mysli kritické myslenie na úrovni, ktorá zabezpečuje prežitie druhu. Mm-hmm. Ale to sme stratili. Jednoducho to sme stratili. Lebo ten Green Deal je niečo, čo keď sa zrealizuje, to není len následky straty životnej úrovne, to sú aj následky straty životov ako takých, lebo však tie kolaterálne úmrtia samozrejme, že tam budú, však už dnes sú na znižujúcou sa, respektíve zvyšujúcou sa energetickou chudobou, tým pádom celkovo chudobou a tak ďalej. Ako, ja neviem, či to niekto sleduje, ale každé zniženie životnej úrovne samozrejme prináša so sebou zvýšenie kolaterálnych úmrtí. To samozrejme, tam je priama úmera, respektíve nepriama úmera, hej. Asi to ale, veľmi nesledujeme. Tak, ale isté je, no, že... Nesledujeme teda... to vôbec, ale ako môžeš dať ruku do ohňa. Je to tak určite. A chudobnieme no, čoraz viac. Keď sa ti zniží životná úroveň, tak istým typom lekárskej starostlivosti sa nedostaneš. Ani zdravej výživy. Nedostaneš sa k istým liekom, ktoré poisťovňa neprepláca alebo prepláca čiastočne. Však ja som to videl na mojich rodičoch, keď moja mama žila. Mm. Ako ona mala aj cukrovku, bola už tak polymorbednejšia, chvála Bohu, otec je v poriadku, ten ešte stále žije. A ja som jej dával, každý mesiac som jej dával peniaze, aby si mohla všetky tie lieky vybrať. Áno. Lebo ona by z toho, oni by z toho dôchodku, ona by nemohla všetky tie lieky. A teraz čo má spraviť, hej? Nezaplatiť energie? No nemôže. Musí bývať v Bratislave v paneláku, hej. No musíš alebo, všetko teda, povinné zaplatiť. No čo patrí cisárovi, no, musíš mu tam dať. Tak potom môžeš ušetriť buď na strave, alebo na liekoch. To hľadovať nemôžeš. Tak budeš si kúpať menej kvalitnú stravu. Hej? To sa dá do istej miery. Ale aj tak sa to odrazí na tvojom zdraví. A budeš obmedzovať to nakupovanie tých liekov, lebo nie všetko naozaj preplatí poisťovňa, tak ten človek skôr umrie. Ono to... A to sú tie kolaterálne úmrtia. Presne. Čo si neuvedomujeme. A myslíš si, že aj toto momentálne všetci vieme, že bolo treba urobiť s tými financiami slovenskými niečo, ale myslíš si, že tento balíček bude ďalej pôsobiť aj na tieto kolaterálne úmrtia? Že určite, to samozrejme, na 1000000%, to je absolútne zaručené, to je jasné. No ale cesta z toho nie je, hej, východisko z no, toho... Ja nie som ekonom. Ja to musím takto, ja sa neviem kvalifikovane vyjadriť zložitým ekonomickým problémom, ale čo viem,
povedať, že nepotrebujeme ani vysokú školu ekonomickú, ani nepotrebujeme ekonom na to, že takýto ekonomický balíček, alebo jak to nazývajú, by som asi vedela konsolidačný. Ja... Konsolidačný. Konsolidačný. By som asi aj vedela ja skonštruovať, lebo zvýšiť dane, to napadne každému. To vie každý. Aj sú peniaze, zvýšime dane. Vymysleť nové pokuty, to tiež napadne každému. A zvýšiť efektivitu vyberania pokut, to tiež napadne každému. Hej. No tak, ako nechcem kopať ešte stále do tejto koalície, lebo viem, že to, čo prebrali, bola jedna obrovská katastrofa. To. Takže len nie som si istý, ako neekonom, či sa to nedalo urobiť rozumnejšie, či sa to nedalo, ja neviem, urobiť napríklad progresívnou daňou, hej. A keďže nie som, či sa nedá naozaj zaimplementovať niečo, ako je daň z obratu, priamo na kase, hej. Tým by nám prestali unikať peniaze zahraničných firiem aj do zahraničia. Ale opakujem, nie som ekonom. Ja viem, že už len to, čo som načal, je možno na ekonomickú konferenciu nejakú. Len, pozri, a ja som to hovoril v tom, to nebol nekrolog, čo som písal o doktorovi Terekovi, ale on bol jeden z mála ľudí, ktorých som poznal, ktorý nepoznal, že nedá sa. Mm-hmm. Ja moje deti od malička som učil, aj učím, že nedá sa neexistuje. Takže všetko sa dá. Takže to, že ja neviem, ako sa to dá, neznamená, že sa to nedá. Len to tým chcem povedať. Áno, je to jasné. Sa to dá. No, ja som sa chcela zastaviť už minule, len sme sa nejako nedohodli, lebo z časovej tiesni si nemohol do relácie. Neviem, či v tej tvojej, ktorú máš, si hovoril o vašom sneme zdravého rozumu, teda strany Zdravý rozum. Čo sa deje v strane? V strane sa deje to, že mali sme teda ten snem, to bolo zhruba pred mesiacom. Ujasnili sme si členskú základňu, zbierame nových členov a zháňame peniaze samozrejme. Ono to už znie ako taká obohraná pesnička z mojej strany, ale ja to poviem na príklade, aj som to minule niekomu, ale nie minule, ja to veľakrát hovorím v tých súkromných rozhovoroch. Takto, z čoho vychádzame? Je to východisková pozícia. Ja sa stretávam veľmi veľa s ľuďmi, lebo je to v podstate stále niekedy aj nechcené stretávanie sa, ale tým, že veľa chodím po Slovensku, tak ma ľudia zastavujú. Píšu mi a tak ďalej. Ja sa aj touto cestou ospravedlňujem. Tým ja nestíham odpovedať na veľa tých správ, lebo to ti dojde cez Messenger, cez Gmail, cez WhatsApp, cez Telegram, cez Signál, cez Viber. Ja, to sa skrátka nedá. Jednak je strašne veľa tých platform. A keby som sa mal tomu venovať, tak ja celý deň sedím doma. To je nemožné. Takže sa ospravedlňujem, to som chcel povedať. Ale čo je s takým posledný čas, posledné, dáme k tomu 2-3 mesiace, čo s prevodným znakom, prienikom, tak všetkých tých otázok je to, že táto vláda nerobí to, prečo sme ju volili. Mm. A táto koalícia teda, hej. A tam sú také základné body. Napríklad veľa otázok dostávam, prečo Naď, Matovič, Lipšic behajú ešte po slobode. A to ja je nás sa pýtajú stále, no. No však vidíš, že to je naozaj ten prienik tých otázok, lebo ja som to už aj hovoril, ja neviem ani na to odpovedať, lebo keď vychádzam zo závažnosti obvinení, ktoré Smer hovoril na adresu týchto ľudí a obviňovali ich, ako, že sú zločinci a že páchajú trestné činy, automaticky som ráta s tým, že keď budú pri moci, tak keď je niekto zločinec a pácha trestné činy, takže ide do väzby. Alebo minimálne je vnesené obvinenie. No premiér sa k tomu vyjadril, že tých obvinení oni dali, trestné oznámenia dali, ale že keď chcú byť spravodliví, nechcú tam behať ako so zbrojenými policajtami vyrážať dvere, takže právo je pomalé. No, takto, dobre, premiér sa vyjadril.
premiér nepovie to, že nejsme schopni naplniť predvolebné sluby. Na Naďa je od novembra, pokiaľ viem trestné oznámenie, hej. Od novembra sa s tým nič neurobilo. Nič, absolútne nič. Naopak to hovedo tu ide bliakať niečo o tom, jak keď bude pri moci povypí na všetky alternatívne weby, vrátane toho, na ktorom vysielame. Takže ja neviem, ako naozaj čo robia, keď z Markízy sa na mňa hrnie propaganda a reklama na očkovanie. V jednom kuse. Zastavme sa na sekunde pri Kotlárovi. Počkaj, ešte som nedopovedal s tou stranou. Dobre. Ježiš, ozaj. Prepáč, už aj ja som vedľa. Asi je spôl mesiaca. Odpovedám. Jasne. Ale, no, a aby som to teda urýchlil. Skáka, takto, tá strana naozaj môže byť alternatívou do budúcich koalícií. Lenže problém je v tom, že naozaj nie sú tie peniaze. A nemôže niekto chcieť, no musíte mať najprv výsledky, potom vám dám peniaze. No to je presne o tom, že ja ti dám 2 hektáre, 4 hektáre pola a poviem ti, no Erika, keď na budúci rok tu na budeš mať z toho toľko a toľko litrov slnečnicového oleja, no tak potom dostaneš potom, peniaze odo mňa. Potom dostaneš peniaze a spravíme to na 400 hektároch. Hej. No, lenže ja ti nedám ani na to, aby si tie 2 hektáre zasiala a obrobila. No žiaľ, tak to tu je. Ale ty mi zbyto, a ty mi povieš, no ale musíš mi dať aspoň na tie 2 hektáre, aby sme mohli teda potom to robiť vo veľkom. A ti poviem, ne, musíš mať najprv výsledky. Čo to je za kravinu? Hlava 22. Toto ešte nikto nevymyslel perpetuum mobile. A ja zbytočne vyprávam o tom, že protistrana to robí úplne inak. Zober si Hanzela, jak sa volá Kovačič. Áno. Kovačič Hanzelova. No tak neviem. No neverím, že získali za týždeň. On za 4 dní vyzbiera 500 000 eur. To je blbosť. Ako ty tomu veríš? Ale jasne, že ne. Samozrejme, že to je zástierka. Samozrejme, že tie peniaze niekto vo veľkom dal tak. A rozhodil ich medzi darcov. Tak, presne. Ale ja chcem tým iné povedať. Oni to robia úplne naopak, tá protistrana. Oni napchajú, oni dajú peniaze a teraz čakáme výsledok. Taký a taký. A keď to ten človek není schopný uveriť, oni ho vymenia. Však, koľko predsedov malo progresívne Slovensko? Áno. A možno aj tento bude vymenený. Možno aj tento bude vymenený. Presne, možno bude asi bude za Korčoka vymenený. No. Ale skrátka to skúšajú dovtedy, kým sa to nepodarí. Ale nám ako pokiaľ my sa nezačneme správať ako tá protistrana a budeme tu čakať, že niekto naozaj, jak to Fito podal, z vody urobí Coca-Colu. Mm-hmm. No z vody sa dá síce urobiť Coca-Cola, no ale nestačí na to len voda. Áno, ale tí donory sú o mnoho drahší, teda majú o mnoho viac peňazí a hlavne majú veľmi jasný cieľ. No ale aj naši donory existujú, aj naši donory majú peniaze. Len asi nemajú ten jasný cieľ. Len na rozdiel od tých donorov, oni majú jasný cieľ. Oni majú homosexualizovať túto spoločnosť, rozložiť tú rodinu. Degradovať ju, interrupcie povoliť. Presne to, o čom som už miliónkrát hovoril, čo vlastne vzniklo v 50. rokoch, ako myšlenka, ako rozložiť kapitalistickú spoločnosť. Hej. Už som miliónkrát, ale nechce sa mi to odpovedať, to je Herlovové body z roku 63. A my tu nemáme, ja netvrdím, že to musím byť ja, ale my tu nemáme osvietených podnikateľov, ktorí si povedia tak do prdele, poďme zachrániť tú našu kresťanskú kultúru, lebo máme kresťanskú akciu, sa to niekomu páči alebo nie. Poďme zachrániť tie naše tradičné hodnoty, Slovensko ako národ, lebo my zanikneme ako národ, to je isté. A keď to nebude imigrácia, tak to bude tým, že vymreme. Mm. Alebo nás zintegruje Európska únia do tej miery, že v podstate za chvíľu to Slovensko ako národ v podstate budeme si udržiavať len my medzi sebou. A my tu nemáme toho osvieteného, ktorý by povedal, do prdele, ne, musíme tomu zabrániť.
My tu máme aj tlč huby. Áno, reči sa hovorí veľa, hej. Ktoré preskakujú ohne zvrchovanosti, vatry zvrchovanosti, ktoré presi do statusov na Facebooku dávajú heroické, štúrovské citáty a vyklikujú morho ešte aj keď sa idú vysrať. Áno. Ale prakticky neurobi tu nikto nič. Prakticky tu robíme zo pár ľudí niečo, oni nám tlieskajú, jak mne, ale nikoho nezaujíma, že môj kvázi odboj verejný, moju rodinu stalo už nesmierne veľa peňazí, že som stratil príjem, že som vlastne dedičstvo, ktoré som mal potom, keď sme predali rodičovský byt, minul na tieto sprostosti, nesprostosti, na toto všetko, čo robím, lebo stratil som príjmy tým pádom, že keď si otvoríš hubu, tak my slušne zmluvu na prieskume, hej? Presne. Ale to mám to byť ja a zo pár ľudí, ako som ja, lebo nejsem v tom sám, hej? Ktorí sa tu budeme obetovať, strkať peniaze do toho a budeme naozaj pomaly senožrať, ostatní nám budú tlieskať. A ne, to, keď to sta časy skončili, aj pre mňa, a dúfam, že pre tých mojich kolegov. Takže keď sa pýta niekto, kde je tá strana bude fungovať, keď bude mať peniaze. Keď doteraz fungovala viac, hlavne si sa skončili. Ja som jak debil do toho dal peniaze, ktoré som v podstate zdedil k bytu. Áno, bratislavské byty našťastie sú extrémne predražené. Hej? Mm-hmm. Takže som mal akože tie peniaze. No ale ne, to už skončilo. Ja to nebudem financovať do svojich peňazí. Nehovorím, boli mali darcovia, ktorí dali ako nejaké peniaze, to zase, aby som ďakujem im aj touto cestu. Len na to, aby strana mohla napredovať, zviditeľňovať sa a robiť akcie, potrebuje peniaze celý čas. Ja to poviem takto. Keď nenájdeme, nemusí to byť konzervatívny eset. Ja nechcem milióny. Ale buď sa tí členom vyskladajú na fungovanie tej strany, o to sme hovorili na tom sneme, a musíme nájsť osvietených donorov, ktorí nebudú za to chcieť, že teraz ja vám dám, ja neviem, 40 000 eur ako dar, ale tento človek bude tam a to ne, takých donorov nechceme. Takých som mal, takých som odmietol. Takých je kopa, to tak to chodí. Keď ti dám halierik, tak ty budeš poslúchať. Ja chcem takých, ktorí to nerobia pre Baránka, je to môže byť jedno. Robia to pre Slovensko. Ja mám ešte dom v Bratislave, ktorý predávam. Takže mne to môže byť jedno. Áno, vy prežijete. Ako naozaj. Ja prežijem. Ja to nerobím kvôli aj sebe. Rodina, jasne. A málo kto je tomu schopný uveriť a stále hľadajú, prečo to robíme. Prečo to robím? No preto, ja to robím nenávim preto, lebo som sa tu narodil. Sú tu pochovaní moji predkovia, aj keď niektorí z nich maďarskí, ale sú pochovaní tu. Tu máš deti. A aj ja chcem byť pochovaný tu. Áno. A robím to len a len preto. Dobre, takže dúfam, že sa budú hlásiť aj donory. Nech idú, vieš čo, Erik, nech idú aj s ich hlásením sa niekam. Lebo už sa mohli prihlásiť, ja neviem kedy. To je pravda. Čo mám ja chodiť a doprosovať sa a presviečať niekoho? To je, keby si s klobukom chodil. Že som ja do toho investoval. A sú menej lucidní ľudia, ktorí vedia, že sa rútime do prdele, že to tu treba zachrániť. A ja to mám zachraňovať a prosiť niekoho, prosím vás, pomôžte mi, ideme zachraňovať Slovensko, čo sa zbláznili. Čak oni musia vedieť, že to musíme, tú kultúru zachrániť, že tých Slovákov musíme zachrániť, že tú reč musíme zachrániť. No a asi to nevedia. Zdroje, ktoré tu máme. Asi to nevedia. No, potom, a triešti sa to a nespája sa to všetky tieto strany. A potom nezachránime. No. A potom mi to už je jedno, lebo budem umierať s vedomím, že som urobil všetko, čo som urobiť mohol. A viac urobiť neviem. No, nemám tlačiareň doma. Ja tu svet s peniazmi nevymyslel. Je to tak. Dobre, takže prosím ťa, ešte máme štvrť hodinu a my máme tu na otázky, takže ľudia sa sťažujú, že nezvykneme mať čas na otázky, tak prosím ťa, prečítame tri otázočky. Čítaj. Dobre. Tak píše nám pán Jozef, hovorí 82, pán Sabela, i keď ste vojenský a bezpečnostný. Ale ty sa vraciaš do inej relácie. A to isté sa chcem opýtať aj pána Baránka, tu píše.
že či sme sa stretli s investíciami do ekológie a vystrihá nás dlho maily pred ESG, čiže environmentálno, sociálne a government, nejaké fondy v USA, že je tam nízka návratnosť alebo sú nenávratné a tak, a že máme vystrihať občanov. A skrátka, ja neinvestujem. Erika sa ma kedysi pýtala, že kde mám uložené peniaze. Ja ich mám uložené v spomienkách a neviem, ja. Neviem ako pán Baránek. Takže... V spomienkach to máme, je to krásne tak spomínať na tie časy. No, ja tiež neinvestujem, lebo ja som čas peniazy, čo som mal investoval do tejto strany, práve som o tom hovoril. A ne, tak k tomuto sa neviem vyjadriť. Ja ani neviem nejak ako, tak ja som není obchodník, ako plno kamarátov, ktorí vymyslia, ja neviem čo, a vyobchodujú, ja skrátka obchodník nie som. V tomto smere ja naozaj nemám ako, neviem sa k tomuto vyjadrovať relevantne, neviem sa k tomu vyjadrovať normálne. Ďalší poslucháč sa nás pýtal na vzťah Ruska a Číny. Pán Baránek tiež o tom niečo povedal. Ja iba k tomu môžem povedať, že Čína nie je priateľ Ruska, že Rusko aj podľa ruských politikov má jediného priateľa a to nie je Maďarsko, ale to je ruská armáda, námorníctvo a letectvo, tak preto tohto priateľa maximálne posilňuje teraz tie investície alebo tie príspevky do armády. Aj Západ si všimol, že enormne tam zrástli. Pán Baránek, k tomu? Však sme o tom hovorili dlhú časť. Čína, Rusko, ja som hovoril dosť dlho o tom, neviem, čo k tomu mám dodať. Myslím si, že to je za nami. Poďme na ďalšiu otázku, nech ešte sa stihneme. Vlastne je to otázka od pána Petra, potom ďalej. Čína vraj použila Rusko na vojnu proti Západu, aby mu pustil žilov a následne prevzala hegemóniu nad svetom. Čo si o tom myslíte? To je blúd, to sú také blúdy, čo sa tu šíria, čo tu ľudia vymýšľajú. Čína použila Rusko. Čo to je za hlúposť? Nechce sa ti hovoriť o týchto. No dobre, ja ti dávam ďalšiu a otázku. Ešte je tu potom jedna od poslucháča, od Martina. Prej Ukrajina chce 10-krát zvednúť poplatky za tranzit plynu do EÚ a z výnosu financovať válku a pak povojnovú obnovu krajiny. Co si o tom myslíte? Ja to poviem, prvý raz počujem, že 10-násobne, to neviem. Viem, že ceny tranzitu Chorvátsko v svoju času zvýšilo 18-násobne, keď došla táto kríza, no potom im to zrušili. Určite 10-násobne. Ukrajina chce vstúpiť do EÚ. Takže to nemôže akože spraviť ani v rámci tých prístupových rokovaní by im to neprešlo, lebo nemôže sa správať ako v tých osadách, čo sú tí úžerníci. Pokiaľ ja viem na obnovu Ukrajiny napríklad pôjdu všetky zhábané ruské peniaze. No a toto som sa ťa chcela spýtať, to je v súlade s medzinárodným právom? Ja viem, že není to, samozrejme, že to není v súlade s medzinárodným právom, rozhodne, že nie, aj keď nie som právnik. To je precedent, toto sa od druhej svetovej vojny vlastne ešte nestalo v takejto miere. Ako vezmeme tie peniaze, použijeme ich na vojnu na Ukrajinu, dáme. Ale takto narušiť ten medzinárodný bankový systém a obchodný systém, je to absolútne porušenie dôvery, ale je to idiotizmus zase, čo urobili, lebo dali precedens a teraz všetci vedia, že sú toho schopní. Dobre, teraz to urobili na Rusov, hej? Ale všetci vedia, že sú toho schopní, hej? Že sú schopní ohroziť aj tento kvázi slobodný, nedotknutelný obchod a vôbec peniaze, ktoré si ako niekto uloží, ako napríklad Rusi, keď sú, ja neviem, ukladali v nejakých bankách alebo v zlate, alebo ja neviem v čom. No a tým vlastne len podporili, on ten BRICS by tak nerastol, nebyť napríklad tohoto, nebyť toho zhabania tých ruských peňazí. A že tie štáty pochopili, že každému sa to môže stať. Tento kolektívny Západ nemá Boha pri sebe a že sú absolútne nedôveryhodní. Lebo Číňania si tiež povedia, no tak dobre, na budúce sa im znepačí, ja neviem, niečo na Číne a zadržia naše peniaze, alebo čo, hej?
A vznikne potom kvôli tomu 3. svetová vojna. Tak to sú šialené veci, čo oni robia. A oni z toho teraz idú, ja som zvedavý, koľko z tých peňazí, no asi sa to nedozvieme, ale keby sme sa dozvedeli, že koľko z tých peňazí naozaj bude použitých na obnovy Ukrajiny a hlavne koľko z tých peňazí ukradnú tí prekorumpovaní ukrajinskí oligarchovia, úradníci, celá štátna správa, skrátka všetci. Tá Ukrajina, to je archetyp a prototyp a referenčná hodnota bezbrehej korupcie. Tak samotná Nulendová to povedala, že my nevieme, kde skončí 70% našej pomoci, ktorú posielame na Ukrajinu. A naďalej a potom sa tam zistia, že sa s tým bojuje niekde v Afrike. No ale je to šialené, že Európska únia takisto sa zasa rozhodla ďalšie miliardy. My nemáme šancu ako taká maličká krajina? Nemáme šancu. Lebo nemáme suverenitu. Ako sme tam len preto, že tam musíme byť. My sme si mysleli, že tam ideme preto, že tam chceme byť. Mm-hmm. No tak to bol jeden zo zásadných omylov. Oni nám navodili atmosféru, že tam chceme byť, nám vnútili ten názor. No ale aj keby sme tam nechceli byť, aj tak by sme tam boli. Lebo nás tam jednoducho potrebovali. No len to vieme teraz, vtedy sme takí múdri neboli. Možno niekto bol, ja ne. No dobré, a potrebovali nás na čo? Potrebujú územie a ľudí nie, alebo o čo ide? Potrebujú pracovnú silu, samozrejme, potrebujú územie, potrebujú zdroje. Však my máme druhé najväčšie zdroje pitnej vody v Európe. Čo teda bude do budúcnosti veľký poklad? To bude obrovské, však voda už je strategickou surovinou, aj počas toho, jak sa klíma mení, hej. Takže voda bude, však už vojny o vodu nakoniec boli v histórii. A vojny o vodu budú. A voda je dnes strategická surovina. Myslíš si, že bude ohrozená naša slovenská voda? Že bude ohrozená? Že budú sa snažiť to nejako sprivatizovať, aby sa to dalo rozpredať? Ja to poviem tak skrátkovi, to veľmi lineárne a veľmi, veľmi povrchne. Pokiaľ ostaneme v EU, tak áno. Mm-hmm. Určite. Pokiaľ sa EU teda bude uberať tým smerom, ktorým sa uberá, to v podstate tým rušením tej suverenity členských štátov, zrušením prípadným práva veta, no ja neviem... Ja si myslím, že to je prirodzené, keď máme také zásoby kvalitnej pitnej vody, aké máme. Je to len otázka času, kedy potom niekto chňapne. Tak už chuť majú na to, len ako závisí od toho, aká vláda bude. No presne som to chcel. Je len otázka času, kedy príde taká vláda, ktorá sa nechá skorumpovať a umožní to. No, to je akož... momentálne sa vo vzduchu medzi novinármi hovorí o tom, že mohlo by sa niečo stať, nikto zatiaľ nehovorí konkrétne čo, ale že jednoducho by mohla prísť k predčasným voľbám a najmä práve preto, že tú vodu potrebujú už si nejako privlastniť tú našu. Myslíš si, že je to fáma úplná alebo konšpirácia? Neviem to vylúčiť, neviem to potvrdiť. Zatiaľ mi nič nenasvedčuje výrazne k tomu, že by mali... Takto, ja som to tiež počul, hej. No, ja som si to aj overoval u nejakých ľudí, ktorí majú svojich partnerov v týchto koaličných stranách. Takže niektorí z nich boli prekvapení tými informáciami, na ktoré som sa pýtal. Obráva sa, že Druckera je skupina, ktorá by v podstate mohla prebehnúť. A ja nevidím žiadnu skupinu okolo Druckera. Ani nevidím dôvod, prečo by Drucker mal prebiehať. No dobre, tak ja ti poviem, že možnosť, lebo aj ja viem o tom, a teda nie som jediná, že vlastne existuje liberálne krídlo v Hlase a momentálne sa mnohí snažia zvonka
ako ten hlas rozdeliť tým, že im hovoria, že aké je to nebezpečné nechať si vlastne s Ficom koalíciu, pretože on im vyžerie všetkých vlastne voličov. A faktom je, že to koaličné krídlo tam je, či chceme, či nie. A Drucker je jedným teda z tých, ktorí sú v tom krídle. Však ako stačí, že si nechal všetko staré na ministerstvo. Toto by malo skôr znepokojovať Eštoka. No? Ak je to tak, ale stále to není odpoveď na otázku, že či teda budú tie predčasné voľby. Ja neviem vylúčiť, samozrejme, že budú, len ten dôvod takto. Muselo byť 6 poslancov naozaj, myslím, že 6 to vychádza, či explicitne prebehnúť a zahlasovať za nevyslovenie dôvery, hej, vláde, tak to si potom akože viem predstaviť, samozrejme, ale tak ja som počul rôzne teórie, že vlastne že ide o to, aby Pellegrini zostavil úradnickú vládu a že takto by to malo ísť až do riadnych volieb vlastne alebo do predčasných. No, veľa bolo tých kombinácií, ale ale pracuje sa na mnohých z nich, akože možno si to neuvedomujeme, ale bublá to pod tým povrchom a robia sa všelijaké zákulisné ťahy. Tak bublalo, vieš, pozri, keď bola koalícia, ani sa nepamätám, kedy nebublalo. To je pravda, že je to strašne ťažké byť v koalícii. Niekedy sa to naplnilo, hej, že boli predčasné voľby, niekedy tie koalície vydržali, dokonca tá Ficová koalícia, pokud sa to vydržala až do konca, tak určite bola by to katastrofa pre nás, čo sme konzervatívneho ladenia, keby tie predčasné voľby boli, lebo tam už by určite to pozadie európske urobilo všetko preto, aby tu vládli tí progresivisti. Už neviem, akými spôsobmi, ale však oni tie spôsoby teda majú vrátane. Vo svete overené spôsoby. Masívnej živej propagandy. Takže nebolo by to dobré, ako je v našom záujme, aby títo dovládli, aj keď teda fakt teda ako tiež som čakal niečo iné od nich, ako to, čo robia. Ako, zase nemal som veľké oči, ale zase toto nič, čo robia, ma tiež ako nejakým spôsobom nenaplňa. Už len keď si zoberiem toho Kotlára. Teraz ťa nerozumieme, toho Kotlára. No ešte máme 3 minúty, prosím ťa, skús povedať tvoj názor ku Kotlárovi a k tomu, ako sa ho snažia momentálne teda urobiť z neho absolútneho nevedeckého hlupáka. No nie je nevedecký hlupák, lebo on to má podložené tie názory a tie názory, ktoré hovoril, majú relevanciu aj vo svete, však on si to nevymyslel, hej. Dokonca však dostal od Kennedyho aj list, ktorý Kennedy poslal aj Ficovi. Takže je to veľká... Povedzme, že Kennedy vyhral najvyšší súd v Amerike, ktorý potvrdil, že to nebola vakcína. No, napríklad on, tak neviem, či potvrdil, že to nebola vakcína. Najvyšší súd americký to potvrdil. No, tam to bolo také trošku... Ale dobre, dajme tomu teda, že... Takže to, čo tu potom sa stalo, to bola propaganda. Na druhej strane z Hlasu, hlavne niektorí politici z Hlasu, mu vytkli, že on robí niečo iné, ako čo od neho chceli. Áno, on mal to zadanie vlastne iné. Mm-hmm. On mal zadanie skúmať manažovanie covidu. Áno, a nie, kam išli nie, peniaze. Nie očkovaciu látku od Pfizeru, ale zase musím objektívny byť, keby som ja bol na jeho mieste a urobím to isté. Určite by som sa aj tomu manažovaniu, ale on to tam aj povedal o tom manažovaní, to celoplošné testovanie a tak ďalej. To ja tiež tvrdím odtedy, že to bol zločin, aký od druhej svetovej vojny sa na našom území neodohral. A nikto teda není za neho trest, ani nebude. Prečo hovoríš, že nebude? Ja verím, že musí byť. No, tak jedine, to by sa neviem, čo muselo stať. Príliš veľa ľudí je namočených. Lebo tak veľa ľudí bolo do toho namočených, jasne, že
lekárov, armáda, prezidentka, ministri, celé štáby, všetci tí dobrovoľníci a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je jasné. Áno, ako viem si predstaviť exemplárne odsúdiť tých hlavných ľudí za to, lebo tu zbytočne umreli ľudia. Hej? A hlavne sú prezidentka Matovič. Áno. No a teda tým tí ministri, ktorí na tom participovali. Lengvarský dokonca povedal vetu, za ktorú by mal už byť v base, že on bude robiť všetko, čo povie Pfizer. Čo to je za ministra zdravotníctva? No, zaiste, len Pfizer mu určite nenadiktoval nikomu vtedajšej vlády, nenadiktoval celoplošné testovanie, napríklad. Presne. Hej. Takže oni robili nad prácu, aj keď zoberieme relevanciu toho výroku, ktorý si povedal. A to všetko bola nadpráca. A to treba. Zajiste, ja som to aj vtedy povedal, že Slovensko nemôže pokračovať, keď týmto ľudia nebudú potrestaní. On celý všetkých nevieme potrestať, ale spravodlivo potrestať. Hej? No ale aspoň tí, ktorí to vymysleli a ktorí to spôsobili, by minimálne pre toho vyšetrovateľa, ak nehovorím predsud, minimálne mali ísť pre toho vyšetrovateľa. No len zatiaľ nevidím absolútne ani minimum snahy, aby sa niečo také stalo. Bohužiaľ, ale ľudia to očakávajú a myslím si, že budú na tom trvať a že sa bude musieť niečo urobiť, ak chcú ešte vo voľbách zasúťažiť terajšia koalícia, tak v tomto budú musieť niečo urobiť, lebo ľudia to cítia. No ale tých ľudí tiež není to väčšinová časť populácie. Uvidíme, teraz má byť 20. na podporu Kotlára, má byť 20. o 15. na Hoďovom námestí nejaká manifestácia. Uvidíme, či tam príde zo pár ľudí, lebo ľudia si neuvedomujú, o čo ide. Že ide o život. Toto organizuje. Neviem, dostala som len, akože sa to deje, ale dostala som to z telefónneho čísla na Messenger, takže netuším vôbec, lebo to je číslo, ktoré nepoznám. No vieš, lebo keď to bude organizovať nejaká politická strana, ktorá sa chce na tom tak to je zbytočné. To je jasné. Tak potom tam veľmi veľa ľudí nepôjde. Čo je aj v poriadku. Áno, ale pokiaľ je to občiansky protest, no, tak to je iná vec. Preto sa pýtam, kto to organizuje. Možno budete vy organizovať niečo také. Takže to bola posledná minúta našej relácie. Veľmi pekne ti ďakujem. Stretávame sa pravidelne, takže sa teším na ďalšie stretnutia. Pokojný večer ešte tak tebe ako našim poslucháčom. Užite si krásny víkend a krásny život. Dovidenia. Dovidenia, do počutia. Dovidenia. Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.